Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Dneska pojedeme o Juventusu Turín. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Velká Práža. Ahoj. Čauko. A dneska jsou tady s náma dva zástupci Juventusu, Mogi a Vlado. Ahoj. Čau, čau. Čau tě. Velko, pojď nám představit, o čem se dneska budeme bavit, kromě toho, že Ronaldo nevyskočil ve zdi. Tak okrem toho... O tej Lige majstrov, čiže áno, má to nejaký súvis s tým vyskočením. Ďalej tu budú nejaké letné nákupy, nejako si preletíme tie i výkony tých hráčov. Ďalej o tom, aký vplyv má Paratici a Nedved na to, že sa Juventusu nedarí, respektíve či by nemali byť, poviem to, vyhodení, respektíve či by nemali skončiť na svojich postoch. Ďalej tu máme Ronalda, to je taká veľká téma, povedal by som. Nejaké vyjadrenia Cassana, ktoré sú veľmi kontroverzné podľa môjho názoru. Pirla ešte preletíme, končiace kontrakty Chiellinho a Buffona, možno nejaké nové posily, čo by sa teoreticky mohlo riešiť, nemuselo, kto by mohol odísť a podobne. To je taký hrubý nástrel. Myslím si, že hlavne ten Ronaldo je taká nosná téma. Samozrejme, súčasná forma, ako iste všetci viete, tak Juventus vypadol z Ligy majstrov, prvý zápas 2-1, v závere zápasu dorovnával Chiesa. Zdalo sa byť to celkom ako nejaká dobrá východisková pozícia. Druhý zápas, síce sa vyhralo, ale aj tak sa nepostúpilo. Tým pádom Juventus má za 3 roky 3 vypadnutia v Lige majstrov s týmami ako Ajax, Lyon a Porto. Čo je podľa mňa dosť veľký prúser. Každopádne, Mogi, začnem tebou. Ako by si ty zhodnotil to účinkovanie v Lige majstrov? Bolo to veľké sklamanie, že sa vypadlo s Portom? Bolo. Určite to bolo veľké sklamanie, aj keď pri požrebe sa hovorilo, že sme získali asi toho najľahšieho supera, ako sme mohli, ale vieme, že pred rokom sme si to hovorili to isté aj o Lyone a dopadlo to, ako dopadlo. Takže a sklamanie určite je, pretože v tej skupinovej fáze sa zdalo, že Juventus, tej Liga majstrov, celkom tí hráči sa nejako vedia hecnúť, podať dobrý výkon. S výnimkou toho prvého zápasu s Barcelonou, ale takto tam dokopy mužstvo bolo pokope ani mesiac. Ale to vypadnutie si myslím, že prišlo aj v nesprávny moment, keď sa tak pozrieme na formu Juventusu, ja viem, že výkony nepodávajú bohujaké, ale v tom januári tam bola taká tá iskrička nádeje, keď tie výkony boli také pozorovateľné, mužstvo viac menej bolo už celé pokope, boli hráči zdraví. No ale koncom januára sa zase začalo všetko kaziť, prišli zranenia, vypadol Dybala, Artur, skoro celá obrana, vykartovania a tá forma išla dole a vlastne tí hráči sa všetci vrátili viac menej 3 až 7 dní pred zápasom s Portom. Hej, čiže k tomu ešte Bentancur mal koronu a proste podľa mňa, proste ten zápas s Portom prišiel úplne zlý moment. Ale to celkovo tie výkony určite boli sklamaním a aj ten lacný prístup, hej, ten posledný gól od Porta, ten Múrik ako vyskakoval, podľa mňa to bolo úplne odflaknuté, si mysleli, že asi z také diaľky sa to trafiť nedá. Padlo to tam, no bohužiaľ. Vlado, ty ako hodnotíš to vystúpenie v Lige majstrov a tú prehru s Portom? Tak my sme spoločne pozerali ten prvý zápas Barcelona Juve, čiže tam to bola katastrofa, keby tam Juventus prehral 2-0. Ale sústredíme sa na to Porto hlavne. Áno, tak to chcem, akože ja vnímam to tak, že už na začiatku som si myslel, že to bude nejaká katastrofa, no potom sa to začalo rozbehovať. No, prišiel ten Ferencváros a také týmy, ktoré sa mali poraziť, aj sa porazili. A potom prišla tá dôležitá výhra s Barcelonou, kedy som ja vtedy cítil z toho Juventusu, že v tej Lige majstrov môžu niečo uhrať, že sa budú sústrediť na tú Ligu majstrov a porazili tú Barcelonu, kedy tá Barcelona tohto roku nie je až taká slabá, ako sa zdá, mala aj takú dobrú formu v tej Lige, čiže vedel som v to, že niečo sa v tej Lige majstrov podarí. No prišiel zápas s Portom, ten šialený prvý zápas, tak ako už aj Vlado hovoril, bol síce problém je tým, že my sme mali dosť veľa hráčov zranených. Na to sa nevyhovára, lebo sme predsa väčší klub, máš Ronalda, ale Porto si postražilo Ronalda, obrana
nás prakticky vyčistila ten prvý zápas. Ten prvý zápas zachránil Chiesa v tom poslednom momente, kedy dal gól. Tam môžeme ešte polemizovať, že v tej poslednej minúte nastavenia tam si ešte mohol ísť rozhodca pozrieť na to varko, či to bolo, alebo nebol faul na Ronalda, lebo odpískali sa aj nejaké iné fauly na jedenáctky, čiže mohlo sa to nejak inak zlomiť. A ten druhý zápas, no, ten druhý zápas, akože vyhovárať sa, už sa aj tí hráči nejaký vrátili, ten zápas bol akože na pozeranie pre nestranného diváka bol super, lebo sa tam veľa veci dialo. Ale je akože neospravedlniteľné, že my sme tam mali strašne veľa šancí, strašne veľa striel, strašne veľa tých rohových kopov a šancí. Znova Morata centimetrový offside pri gole, Chiesa nedal gól do prázdnej brány, kedy už to tam nedobehol a trafil tyč, čiže bolo tam strašne veľa smoly. Ale samozrejme nedá sa ospravedlniť to, čo spravili na konci a v tom predĺžení dostali gól, kedy tam nielen Ronaldo, ale tak poskočili tam a tam predsa mal niekto Cuadrado tam v zápase predtým v lige, tam sme vyhrávali 3-1 a ležal pod múrom a tento raz tam nešiel ležať, čiže pre mňa to je taká chyba a toto sa nemá stavať a toto je možno aj neúspech toho Pirla alebo tá nevyzretosť toho Pirla, že to tam nedoviedol do toho víťazného konca v tom zápase, že pre mňa je to sklamanie, ale Neviem, ako sa toho môžu odraziť, alebo nie. No, je to teraz veľká facka pre Juventus, ktorá už prišla minulý rok a teraz prišla ešte väčšia. Mm-hmm. Luky, ako by si to ty zhodnotil? Bolo to pre teba prekvapenie, že Juventus nepostúpil? Tak asi bych neřekl, že to bolo úplný jako překvapení. Já si spíš myslím, že to je nějaký výsledek toho, o čemu se tady bavíme delší dobu. Prostě Juventus ty výkony nejsou prostě dobrý a já jsem viděl letos Juventus jako několikrát a jako nepamatuju si zápas, kdyby mě to bavilo, což je právě taky on samozřejmě kádr je úplně jinde než ten kádr Porta, to je jako jednoznačný a kdybych se měl před tím dvojzápasem vsadit, tak si vsadím jako na Juventus, že by postoupil, to zase ne, že bych si nevsadil na ně, že by jako nepostoupili. Ale nemůžu říct, že bych byl z toho úplně nějak šokovaný, nebo víš, že by to bylo takový, že tyjo, fakt si Juventus nic nevytvořil. Já třeba v tom prvním zápase jsem poslouchal komentátora a ten byl úplně hotový z toho, že Juventus si nebyl schopný vytvořit šance, že vůbec nejsou kreativní, ale kdokoliv koukal letos na Juventus pravidelně, tak to není o tom zápase, to je prakticky jako každý, skoro každý zápas. Neříkám, že koukám každý zápas, ale minimálně v těch zápasech, který já jsem viděl, tak to byla jako klasika, že tam chybí kreativita. Takže zase pro mě úplně takový šok to není, samozřejmě jasný to ten druhý zápas s tím Portem, kdy tam byli ještě o 10 Porto a stejně to vyhráli, plus jak už říkal Vlado, za tou zdí měl někdo ležet, i kdyby za ní nikdo neležel, tak stejně z takovýhle dálky z Česny nemůže dostat gól, to jde z velké části jako i na jeho vrub. A samozřejmě další věc, Ronaldo se nemá otáčet ve zdi a tak dále, takže tam to máš vlastně 3 jako chyby najednou, že jo. Jinak mě tak přijde, že celý ten druhý zápas se otočil právě iba na to, že ten mur, respektive Ronaldo vyskočil a Šťastný to nechytil. Je to správně takto to zhodí na ten jeden okamih, nemal to Juventus jakože jasně vyhrát, jasně prostě prevalcovat to Porto? No jasně, a hlavně hráli v 10, že jo, to je další jako klíčový moment, že prostě oni hráli o jednoho hráče míň a o tom to vůbec není, ale tak to je, takhle fungují prostě sportovní média a jiný to nebude, to je prostě realita, ono v momentě, kdyby v té zdi vyskočil kdokoliv jiný, tak se to vůbec neřeší, ale kvůli tomu, že to byl Ronaldo, tak to prostě najednou je téma na 2 měsíce. V momentě, i co se týče i fanoušci, i média, to je jedno prostě, tam je to takový komplexní, dneska ty sociální sítě prostě umožňují vyjádřit se úplně jako komukoliv a tak to prostě je a jiný to nebude, to je prostě potřeba přijmout jako fakt, kdyby v té zdi vyskočil Bentancur, tak to nikoho nezajímá. Ale zhodněme se, že je to školácká chyba i tak. No jasně, jasně. Jak Ronalda, tak z Česnyho, tak Pirla, všech 3. Prostě Ronaldo vyskočil a otočil se, za tou zdí nikdo neležel, což jde na vrub Pirla. A na druhou stranu to nebylo až tak blízko, aby se tam někdo musel ľahať, podle mě.
ještě? Tak jako evidentně, no jako potenciálně ne, no, tak evidentně bylo. No, tak to ano. Víš, jakože, no. Hmm. Ale minimálně, i kdyby tam nikdo neležel, tak tohle Čestný prostě musí mít, jako. Hmm. Z takovýhle dálky po zemi. To je souhlasím. Jako určitě, jo. Souhlasím. Mogi, jako to vnímáš ty? Je podle těba správné, že se to celé zvalilo na ten jeden okamih, že nemal by to Juventus jakože prevalcovat a nevyhovárat se na ten jeden moment? Vlado, ty? No to je samozrejme, to môžeme teraz len o tom hovoriť, to je ako keď som spomínal, že ten prvý zápas to Varko na konci nastaveného času a teraz táto situácia, my nemôžeme určite sa vyhovárať na tento moment. My sme mali prakticky skoro celý my sme hrali o jedného hráča viac, my sme mali na to celé predlženie o jednoho hráča viac, na to sa nedá vyhovárať. My sme to mali rozhodnúť, my sme mali to rozhodnúť už v tom, že tam to bolo také tam sa toho veľa zrobilo, aj veľa tej smoly, veľa toho, malo toho šťastia tam. Cuadrado tam nastrelil brvno v posledných minútach nastaveného času, tak akože, ale samozrejme nedá sa na to vyhovárať. Futbal je o tom, ako stavajú sa aj také situácie, ale určite sme to mali rozhodnúť v jednom hracom čase a normálne aj o gol, o dva, o tri, lebo tam my sme Juventus a hrali sme o jedného viac, čiže to určite to nie je dôvod vypadnutia Ronaldové vyskočenie a Cuadradové neležanie pod múrom, alebo Čestného chyba. Luky, ešte ostanem pri tej Lige majstrov, ako som už povedal, tri vypadnutia v Lige majstrov s týmami ako Ajax, Lyon, Porto. Čím to je? Ok, Ajax bol tedy našlapaný, oni vyradili aj Real Madrid a fakt tedy išli akože brutálne. Na druhú stranu Lyon, Porto, to sú... To nemôžeme tým ako Juventus tolerovať. Lenže Lyon vyradil potom aj Manchester City. Ja viem, ale aj tak. Ale akože viem, ale... Ako chápem, čo chceš povedať, no len... Jak byla jenom ta otázka, ještě jednou, prosím tě. Že vlastně za tři roky vypadl Juventus s Ajaxom, Lyonom, Portom. Ako povedal Vlado, Lyon vyradil aj Manchester City. OK, Ajax vyradil tiež vtedy Real Madrid, ale aj tak, nie je to tako, že zlá vizitka? Jo, ale je to podle mě... zrcadluje to ty výkony podle mě Juventusu v posledních letech, který my v těch podcastech tady jako pravidelně kritizujeme a ono nejde tolik, no jo, jde i o ty výkony, ale zároveň jo, všechny ty věci, já už si nepamatuju ty předchozí zápasy, ale mám pocit, že s Lyonem, nevím ten Ajax, to už je dlouho, to si fakt nepamatuju, ale s tím Lyonem, tak mně přijde, že tam byl vlastně stejný problém, že prostě nedokázali otevřít tu obranu, chyběla jim kreativita. Mhm. A za mě celý se to točí okolo toho jako stejného. Prostě v Juventusu asi ty, co se starají o přestupy, čekali, že přijde Ronaldo a automaticky dá 40 gólů, jenomže zapomněli na to, že v Realu mu ty šance jaký někdo vytvářel. Že on jako není Ronaldo z před 10 let, kdy udělá přešlapovačku, 4 obejde a pak to z 50 metrů narve do šibenice jako tehdy proti Portu v dresu United. To prostě už není Ronaldo. On je jiný, on potřebuje ty šance vytvářet a furt je to brutální útočník, ale potřebuješ, aby i ten tým za ním nějakým způsobem fungoval. Jo, prostě nemůže ti tam na křídle běhat Ramsey, který by podle mě střídali v Southamptonu. Jak podle mě by ho Southampton ani nezobral, ale to je věc na jiný podcast. No, ale víš, že prostě těch věcí tam je, to je hrozně, hrozně komplexní a hrozně, mně to přijde hrozně populistický způsob, jakým Juventus se chová v posledních letech. A to i třeba ten příklad těch hráčů, co berou zadarmo. Že oni prostě OK, Ramsey je vzaný zadarmo a je to braný jako super přestup, ale ten borec je minimálně třikrát přeplacený. A to můžeme, je prostě crazy. Můžeme vzpomenout právě toho komentátora, to si vzpomínal ty. Mně si to písal, čo pak povedal. Hotovej, to byla taká verejná mienka. Čiže povedz to kľudne. Kámo, no jak koukám, nevím, myslím, že to byl na Orange nebo kde a borec prostě komentoval zápas Juventus, s kým to bylo, nevíš? S Lyonom právě, či s Portom, pardon. Ne, jo, s tím Portem, yes. A komentátor tam zandal, no, že od Bayernu Mnichov a Juventusu by se měli všechny kluby učit, jak se má obchodovat a jak se má, no prostě jak se má dělat přestupy, jak se má obchodovat. A já úplně jenom ty píčo, kdo ho tam pustil, hej.
že prostě jasně, na první pohled to vypadá hrozně krásně, když si dáš prodej versus, nebo utracený peníze versus sehnaný hráči versus prodaný, OK, v ten moment je to velmi dobrý. A neříkám, i my jsme dva roky zpátky dělali sestavy o tom, jak Juventus kolik hráčů sehnal zadarmo, ale rozdíl přinést zadarmo Pirla, Pogbu a nebo potom Kediru s Remzím. Jo, to, a hlavně ty hráči jsou brutálně přeplacený, to je ten největší problém. Nejde ani o to, že ty hráči jsou braní zadarmo, to je podle mě dobře, nebo nevidím na tom vůbec nic špatného, právě naopak. Ale problém toho je, že jsou brutálně přeplacený a potom nezbývá peníze na ty jiný hráče. Plus kvalita. Pojďme teda do ligy. Pojďme teda do ligy. Juventus je aktuálně na 3. místě, 27 zápasů, 55 bodů. Inter rovnaký počet zápasů, 65 bodů, čiže tam 10 bodový rozdíl. Pozeral jsem si statistiky z minulého roku, tak Juve minulého roku malo 66 bodů, čiže ak by sme to preniesli do tejto tabulky, tak boli by o bod pred Interom. Mogi, ako by si zhodnotil to účinkovanie v lige? 10 bodová strata na Inter, to tu asi dlho nebolo. Bude to náročnejšie s týmto Interom, respektíve možno aj ako ty vnímaš Inter, ako takého, poviem to, staronového rivala, ktorý tu možno 8 rokov ani nebol? No, tak jak by som to s predošlou sezónou neporovnával, nemali sme toľko bodov, to je v podstate jedno. Konkurencia sa každý rok mení. Hej, aj v roku 2003, 4, 5 a tieto roky, kde sa nevyhrávali tituly s 91 bodmi ako posledné roky, ale vyhrávali sa so 70 bodmi, keďže liga bola vyrovnaná. Ale to je nepodstatné. Túto sezónu ja myslím si, že Juventus už prehral. Hej, posledný klinec do raky bola tá posledná prehra s Beneventom doma. Keď vlastne, ako povedal Pirlo, že ešte ideme urobiť tlak na Inter, tým, že vlastne Interu zápas odložili, Juventus mohlo vyhrať, a sa trošku dotiahnuť. Vlastne by mali rovnaký počet zápasov, keďže Juventus má tiež jeden zápas menej. No, ale ten tlak nakoniec nevyvinuli. Ja, prehrať doma s Beneventom, to bol úplne že škandál, ale ono ani nejde o to, že prehrali, ale ten výkon, aký hráči podali, že oni zo seba neodovzdali všetko, to bolo hrali a až ku koncu potom sa snažili urobiť aj nemožné, ale nešlo to, bohužiaľ. No, a ten Inter zase chytil takú famóznu formu teraz, že z môjho pohľadu je to už stratená sezóna. Juventus, ak chce vôbec postúpiť do Ligy majstrov, čo si zatiaľ ani nepripúšťam, že by stratil Ligu majstrov, tak fakt si musia teraz počas tej reprepauzy vstúpiť do svedomia. Spolíham sa trošku aj na návrat Dybaly, že Dybala by mohlo niečo tam ešte pomôcť, nejakú tú kreativitu, nejaký ten gól. A keď sa fakt pozrieme na tabuľku, tak namiesto toho, aby sme dobehli AC a bojovali o druhé miesto, tak budeme si zachraňovať prdol, že by sme skončili v Lige majstrov, pretože Atalanta a AS Rím sú netalani. Atalanta je dobré. Je tam aj Neapol, áno, aj to Lazio, potom tam je už priepasť. Hej, čiže ten boj fakt o Ligu majstrov bude veľmi, veľmi veľký. No, treba okamžite po reprepauze začať víťazstvom v derby, a hneď potom nasleduje dohrávka s Neapolom a tam sa to musí vyhrať. Čo by to znamenalo pre Juventus, keby sa nedostali do Ligy majstrov? Tam sa to musí vyhrať, lebo nech sa ani predstaví. Čo by to znamenalo? No pravdepodobne by museli upraviť rozpočet a zúžiť káder a pustiť jedného, dvoch, troch veľkých hráčov. Vlado, ty a Serie A, ako sa pozeraš na tú tabuľku a bude podľa teba Juventus tej Lige majstrov ustráža si to? Ako za mňa by to bol neskutočný škandál, keby sa to Juventusu nepodarilo vzhľadom na tie posledné roky. Ale akože reálne to je. Neapol stráca iba 2 body. To je nič. No, je to veľmi reálne, lebo keďže sa pozrieme na len tak narýchlo na minulú sezónu. V minulé sezóne sme to tiež len, dá sa povedať, len neschopnosťou iných tých ostatných Lazia a Interu a ostatných klubov, my vyhrali, keďže prišla tá COVID situácia, potom sa to dohrávalo a dá sa povedať, že oni si to prehrali sami. My sme mohli prehrať tú ligu už minulý rok,
a teraz sa to stáva iba skutočnosťou. Čiže to, že sme minulý rok vyhrali, bolo, dá sa povedať, šťastie, a tento rok sa to ukázalo, iba tá kvalita toho kadru, že ten Ronaldo tam, ten jediný Ronaldo tam nestačí. Nestačí to iba, že my vieme všetci, že najväčší problém máme v zálohe, a vymenil sa iba Pjanic s Arturom a takto sa to zalepilo a ideme ďalej. Čiže my sme dostali znova facku v Lige majstrov, kde sa ukázala tá naša pravá sila, a tu istú facku dostávame aj v Lige. Čiže toto nie je vôbec obrazom tejto sezóny, ale toto tu už je odrazom minulej sezóny. Že minulé sezóny sme mali šťastie a sme urvali to víťazstvo, kedy sme videli, že tí hráči sa z toho ani netešili, oni nemali z toho ani motiváciu, lebo tam je problém, že aj tí starší hráči a tí hráči, oni nemajú vôbec motiváciu ani vyhrávať tu každý rok tú ligu, oni chcú vyhrať tú ligu majstrov. Či ten Ronaldo, Chiellini a ostatní hráči, Buffon, ktorý to ešte nikdy nevyhral a tak ďalej. Tešia sa z toho akurát tí mladí hráči, ako teraz, keď je tu taký ten Kulu a Kiesa, oni keby vyhrali ten titul, tak by sa z toho tešili, lebo pre nich to je motivácia, oni ešte titul nevyhrali. Ale tu sa stráca tá motivácia, faktor diváka a faktor toho, že ten kader je už nie je tak široký, ako kedysi bol. Chýbajú nám tí dôležití hráči, a keď sa aj tí dôležití hráči zrania, ako teraz to bolo, 6 hráčov sa zranilo zo základnej zostavy. My sme boli v prdeli, my sme to nevedeli uhrať, nemal kto nastúpiť z lavičky, nám tam nastupovali hráči z U23, čiže toto tu je len odrazom nášho vedenia a minulej sezóny. Ja nie som vôbec prekvapený, že to sa deje v tejto sezóne, lebo časy, kedy sa na začiatku sezóny povedalo, že Juventus bude istým majstrom, skončili. Mm-hmm. Luky, to je pre mňa akože... Luky, kde je podľa teba Juventus aktuálne, keď si to porovnáme s Interom? Sú ďaleko za ním, alebo ani nie? Daleko. Jako takhle, co se týče základní sestavy, tak je podle mě Inter daleko momentálně. Ale Inter taky jako není dokonalý, jo, zase oni mají problém s tou šířkou toho kádru, to je druhá věc. Inter v momentě, kdyby se jim zranil, dejme tomu Lukaku a Barella, tak jsou taky jako úplně jaloví. Souhlasím. A víš, kdo by je tam nahradil? Sanchez a Gagliardini asi těžko. Mm. Takže tam je o to, že Inter, ta základní sestava Interu je fakt jako hodně, hodně silná, že to, jak to mají momentálně vyskládaný, tak jim chybí vlastně jenom jako levej wingback a jsou fakt výborný, pokud nikoho neprodají. Ale ta šířka kádru jako je úplně katastrofální, že tam jako mít na lávce právě borce jako Young, Sanchez, Gagliardini a tak dále, tak jako dobrý do těch pohárů, nebo když ostatní si mají odpočinout, OK. A na té lávce je prakticky kvalitní stat jenom Eriksen. Mm-hmm. No, takže ta asi, jako ani Inter na tom není nejlíp, ale v momentě, kdy už nejsou v evropských pohárech, doufám, že se nepletu, už tam nejsou. Ne, tak oni nepostupili zo skupiny. Yes, a do evropský vlastně nešli, že jo? Mm-hmm. Jo, no, tak tohle možná i rozhodlo o titulu. Že kdyby hrál Inter v těch evropských pohárech, tak ty hráči jsou unavený, zvlášť kdyby hráli Evropskou ligu, tak pravděpodobně půjdou dál, a oni jak nemají ten široký kádr, tak by tohle teoreticky je mohlo, nebo hodně by jim to ubralo v té lize, a myslím si, že teďka by ten náskok nebyl 10 bodů, ale třeba 4. No veď to se přesně dělo minulého roku, ne? Po výbor finále Evropské ligy. Přesně tak, no. A obod skončil druhý. Presne tak sa to dialo. Luky, a čo hovoríš ty na to, že by Juventus akože nebol v Lige majstrov? Bol by to veľký prúser? Ježiši, no jasne, to by bol úplne šílený, že jo. Za mňa v ten moment jako Ronaldo by 100% muselo odejít, že jo. To jako oni by ho nemohli utáhnout finančně, a hlavně on by tam ani podle mě neměl co dělat v momentě, kdy ten klub nehraje Ligu mistrů. Je mu 36, že jo. Mm-hmm. Se podle mě nemůže rok čekat. Nezabudajme, že Liga majstrov ti zaručí nějakých 200 milionů. Právě, a ta finanční, to je právě druhá věc, že jednak Ronaldo jako hráč by tam neměl být, ale zároveň ani klub by ho neměl jakým způsobem zaplatit, takže by musel prostě 100% odejít. A nejenom on. Na druhou stranu by se mohli zbavit i takového toho plevelu ve stylu Ramsey a podobný přeplacený hráči, který tam nemají co dělat. Takže možná, že by to pomohlo v tomhle. Ale já osobně si myslím, že skončit čtvrtý bude dostatečně velká facka, aby tam udělali průřez tím kádrem, ale zároveň nepřišli o ty obrovské peníze, které Liga mistrů zaručuje. Takže
A nesouhlasím asi s tím, že by Juventus musel skončit mimo top 4, aby se probrali. Myslím si, že tahle sezona je dostatečná facka, jestli skončí třetí, čtvrtý, tak to bude na probrání dostatečný dělo, ale nebude to úplný knockout. Mm-hmm. Ale zase tie prvé nejaké kroky podľa mňa sú celkom pozitívne. Nákupy Kiesu, McKennyho a podobne. Jo. Podľa mňa to smeruje akože dobrým smerom, akurát keď sa teraz človek pozrie na tú tabulku, tak môže byť trošku zdesený, ale za mňa ide Juventus, čo týka tej koncepčnej práce, nahor, že neprehlbuje tú krízu ako napríklad Real Madrid, ktorý v tejto sezóne možno vyhrá Ligu majstrov, dajme tomu, ale vieme, aké majú problémy. Jo. Jo, souhlasím, jenom to, co dělají teďka, se mělo dít 3-4 roky zpátky. Mají 3-4 roky zpoždění. No. Mm. No, presne tak. Podobný prípad je Barcelona. Tá tiež teraz ide vlastne nahor a i na tom dosť podobne by som povedal, ako práve Juventus. Každopádne zhodneme sa, že Juventus je určite, poviem to, vo veľkej kríze, akú dlho nezažili, dajme tomu 10 rokov. Hovoríme už o tom veľmi dlho. Ako tá kríza... Ako tá kríza sa začala už poslednou sezónou Allegriho v Juventuse. Už tam to bol prúser a vtedy sa spravil ten zlom, kedy aj Paratici a Nedved, ktorí beriem za ich chybu, spravili toho Sarriho a teraz Pirlo. O tom sa určite ešte budeme baviť, ale to trvá už od poslednej sezóny Allegriho. To netrvá túto sezónu. Súhlasím, ale teraz sa už to tak akože vidí, vieš, reálne to vidia všetci, že proste Juventus je tretí. Dovtedy proste na teba ľudia kydali, že ako si môžeš povedať, že Juventus nehrá dobre, keď vyhrali ligu, vieš. S tým sme sa stretávali relatívne často. A to ešte som akože neodpovedal ja na ten dotaz o tú Ligu majstrov, čiže ako ja si to ani nepripúšťam, aby Juventus nepostupil do tej Ligu majstrov, čiže ja predpokladám, že teraz zahraje aj ten faktor Ronaldo a on bude chcieť vyhrať tú ako kopačku v Taliansku, akože tú kopačku vyhrať, lebo tam Levaj určite potiahne, ale ako bude chcieť byť najlepší strelec, potiahne to, Artur je už fit, Kiesa to tam zahraje. Ja akože nepripúšťam, že by sme to tak... zopsili a neboli tam v tej Lige majstru, že to určite nie. Každopádne ostávame pri tej kríze, že mal by za to niekto zodpovednosť za to, kde je aktuálne Juventus. Vieme, že Paratici mu končí kontrakt, Nedved stál za tým, že vlastne prišiel Sarri z veľkej časti. Mogi, myslí si, že by malo to vrchné akože riaditeľstvo Anjeli proste zvážiť výmenu na týchto dôležitých postoch? Respektíve, že by mal Paratici s Nedvedom nejako, poviem to, píkať za to, že kde je Juventus? Myslím si, že áno, to už sme o tom hovorili v predošlých podcastoch, že tú zodpovednosť treba dať na ľudí a nielen na trénera, ale aj na ľudí, čo sú vyššie nad ním. Ako si povedal, Paratici mu zmluva končí v lete a ja si myslím, že sa bude čakať celkovo na to, ako dopadne sezóna a podľa toho sa Anjeli zariadi, že či mu tú zmluvu predĺžia alebo nie. A čo sa týka Nedvieda, tam som už tiež v predošlých dieloch spomínal, že Nedvied je dosť blízky priateľ Anjeliho, čiže si myslím, že tam skrz to priateľstvo, hoci Nedvied neodvádza, tiež si myslím, že nie je veľkú dobrú robotu. Ale si myslím, že Nedvied to prežije, ale Paratici ho budúcnosť je veľmi otázna. No ale každopádne tú zodpovednosť musia niesť aj ľudia vyššie. Nemôže sa to všetko hádať, že nie sú výsledky trénera odchod. Hej. Ako si povedal, hej, Nedved dotiahol Sarriho, no oni pôvodne chceli dotiahnuť aj Conteho, lenže zase proti Contemu bol tento Anjeli, veď sme aj videli minule. Si tam zdravili na zápase prostredníkmi, takže tie vzťahy asi nie sú dobré a to je aj ten problém toho vedenia, že mám pocit, že nie sú ako jednotní v tých rozhodnutiach. Hej, Anjeli má problém s Contem, Nedved má problém s Allegrim, čiže teraz proste si to tam také... Proste buď sa správam ako profesionál a neťahám do toho také rodinné škriepky. Nemám ťa rád, ale keď si raz dobrý tréner, tak poď a vyhrávame spolu. A nemusíme spolu chodiť na kávičky, ale neťahať proste do biznisu, rodinkárstvo a kamarátstvo. Chápem. Súhlasím. Luky, ako to vidíš ty? Mali by mi zodpovednosť za to? Pretože ten Paratici je tu fakt v Juventuse 10 rokov. To znamená, že pracoval popri Marotovi, dajme tomu, stojí za tými úspechmi, určite z veľkej časti aj on. Každopádne, každá rozprávka má aj nejaký koniec a myslíš si, že by sa mohlo na týmto zvažovať?
že ten Paratici by napríklad odišiel a... Jo, určitě by to měla být velmi žhavá diskuze o tomhle. Ne teda mezi námi, ale spíš ve vedení Juventusu. A za mě nechci tady jmenovat, jestli by měl odejít Paratici nebo Nedvěd nebo někdo jiný, ale spíš o co mi jde, měl by odejít ten, kdo měl na starosti přestupy. Pokud je to Paratici, tak by za mě měl, neměla by mu být minimálně prodloužená smlouva. Takhle, ten, kdo měl v posledních 3 letech na starosti přestup a příchod a od příchody a odchody nových hráčů, tak za mě by neměl v příští sezóně pokračovat určitě. To byl Paratici. No, to byl Paratici. Tak v tom případě, v žádném případě by neměl pokračovat. To byl Paratici, který převzal vlastně celou Marotovou agendu. Tak v žádném případě, za mě to je úplně jasná odpověď, jako v momentě, kdy se podíváš, kdo přišel, kdo odešel. Já vím, že teďka to šlo jako nahoru, že letos to bylo lepší a je tam nějaká vzestupná tendence, ale pořád to ignorování středu pole, za mě to je úplně jako nepřípustný. Vlado, ako to vnímaš ty, tu situáciu vo vedení Juventusu? Bol by si za odchody týchto dvoch pánov, respektíve ako to celé vnímaš ty? Ja to zoberiem tak trošku od začiatku, ak sa nepohnevate. Keď sme v roku 2006 vypadli z talianskej ligy kvôli tomu škandálu, ktorého sa nebudeme vracať, vtedy prakticky Mogi bol zbavený funkcie a celkovo športovej stránky. Čiže museli nastať zmeny, ktoré zmeny nastali. Prišiel tam vtedy Elkan, hej, ktorý je teraz šéfom Exoru. Prišiel tam s ním Kopoli Gilit, prišiel tam Alessio Secco. Vtedy vieme, že od toho roku 2006 do 2010 oni tam akože boli v tom vedení. Elkan bol akože šéf, prezident klubu a Secco s Kobolin Gillim, oni sa tam starali o tie prestupy a to všetko, na tú športovú stránku. Vieme, ako vychádza, vtedy sa do toho pumpovali zrazu peniaze, lebo za silou mocou ten klub chcel posunúť vyššie a vyššie hneď na tú svoju slavu, predošlú slavu, čiže kupovali sa hráči ako Amauri, Felipe Melo, Miloš Krasič a ja neviem, teraz Boli tam také šialené prestupy za šialené ceny a prakticky sa nič nevyhralo, nič nikde sa s tým neposunulo a tie peniaze išli do vzduchu, do čiernej diery. Potom vieme, že prišiel ten rok 2010, kedy oni povedali, že oni to vzdávajú, lebo ten klub za tie 4 roky neposunuli nikde, tak to vzdávajú a prišiel Angeli, ktorý to prevzal a ten to mal ako ten sezón, lebo Elkan je biznismen, on nie je jeho srdcovka nie je ten klub, ale Angeli teraz prezident, je to jeho srdcovka, čiže on to prevzal, dovracil sa, zobral tam Marotu, bol tam Paratici a potom aj Nedvěd. No, prebrali to oni, začali to budovať. Vieme, že sa udiali všelijaké chytrosťou Maroty, že sa udiali tie nakupy ako Pirlo, Pogba, Vidal za malé peniaze, prišiel Barzagli za 1 milión, ostal Chiellini, ktorý Ranieri ho chcel silou mocou predať, speňažiť a ostal Chiellini, bol to pilier potom do obrany, prišli hráči, ktorí posunuli ten kader a vyhrávalo, prišiel TVS a tak. Čiže začalo sa vyhrávať. A keď sa začalo vyhrávať a vtedy sa postupilo do takej situácii, že ten klub už bol hore. Ten klub už bol hore, už vyhrával tituly, mal nový štadión, mal ako prvý klub v talianskej lige svoj vlastný štadión, čiže začalo sa budovať aj meno toho Juventusu. Čiže spravili sme športovú stránku, vyhrali sme titul, dosiahli sme niečo, o Juventuse sa už hovorí a teraz trebalo budovať aj marketing. A vtedy sa toto všetko začalo, keď sa začali oni upínať na ten marketing. Začalo sa diať to, že začali kupovať väčšie mená, začalo sa diať to, že brali tých hráčov, potom sa postupne bralo to, že áno, vymeníme si klubové logo, ktoré sme mali dlhé, dlhé roky, lebo je to teraz modernejšie. A potom prišiel ten nákup toho Ronalda, ktorý nás mohol posunúť to marketingovo oveľa, oveľa vyššie. Čiže mne to prišlo tak, že začali sa spravať k tomu klubu už viac ako
k biznisu, nie ako k športovému klubu. Čiže akože nehradila sa športové, na športovú stránku, ale viac na ten biznis. Lebo keď prišiel ten Ronaldo, samozrejme vieme, že hneď prvý deň do 24 hodín tam nabehlo 2,2 milióna alebo neviem koľko na sociálnych sieťach. Tam sa spravilo, že na Instagrame skočilo z nejakých 10 miliónov sledovateľov na 35 miliónov. V nejakej čínskej obnoži Facebooku tam sme zrazu z nejakých 700 tisíc na nejakých 3 až 4 milióny skočili. Ono to potom ďalej stúpalo, stúpalo. Čiže oni sa zamerali na to, ako sa predať. Čiže aj tie dresy a to všetko. A ja mám taký pocit, že takto, ako sa oni uberali, tak takto sa uberali len na to, a ako ten klub predať, ako sa rozrast. Lebo vieme, že tá práva za vysielacie práva v Taliansku alebo v Nemecku nie sú zďaleka také, ako sú v Anglicku alebo Španielsku. Dobre, v Španielsku možno nie sú až také, ako v Anglicku, ale predsa ten Real a Barcelona je celosvetová značka. Takže oni chceli posunúť ten Juventus vyššie a snažili sa robiť ten marketing a ten biznis. Čiže zabudlo sa naviac na športovú stránku a preto sa toto všetko prehliadalo a nakoniec sme skončili v takomto štádiu, ako sme teraz. Čiže a my nemôžeme čakať od toho, že príde Ronaldo, spraví nám skvelý marketing, akcie Juventusu vstupnú, čísla rastú. Tam je napríklad, ešte je taký príklad, že my sme podpísali zmluvu s Adidasom, ktorú sme podpísali na nejakých cirka 400 miliónov eur. Predtým to bolo o polovicu menej. My sme podpísali... Napríklad. Aj s Jeepom sme podpísali, to bolo nejakých 17 miliónov, teraz na 47 miliónov, alebo koľko tam je. Čiže tie čísla rastú a skrz toho, že robia ten biznis a ten marketing. Ale zabúda sa na tú športovú stránku. A to, ako som hovoril, to už sa začalo od poslednej Allegriho sezóny, kedy aj Marotta odišiel v roku 2018, tuším, hneď, kedy prišiel Ronaldo. V oktobri 2018. Áno, Marotta odišiel v roku 2018, odišli jeho skúsenosti. Všetci vieme, čo sa teraz deje s Interom, že kde sú tie jeho skúsenosti. A Paratici nespravil nič, akože my, čo sledujeme futbal, vieme, čo by sa malo udiať v tom klube a v tom klube sa to nedieje. A tam vznikajú nezhody, tam, ako Vlado hovoril, Mogi, že tam oni nie sú jednoty, tam vznikajú nezhody, tam je Angeli chcel Conteho, takto, oni chceli Conteho, Angeli ho nechcel. Angeli chcel naspäť teraz po Sarimu, chcel naspäť Allegriho. Nedvied a Paratici vyštvali Allegriho, čiže tam sú nezhody a za mňa, aj keď Mogi hovorí, že Nedvied je strašný kamarát s Nedviedom a Angeli by sa mal by sa odosobniť od tohto vzťahu a spraviť hrubú čiaru, kamaráti sme, ale a klub musí ísť ďalej, čiže za mňa by mal odísť aj Nedvied, aj Paratici, čiže toto tu je len výsledok ich práce. Ale on a ďalšie, dobre, ako ešte dôvam, samozrejme za Paratici prišli nejaké dobré vyhadzovať. Boli aj dobré nákupy, aj sa udiali aj dobré veci, neudiali sa len zlé veci. Ale teraz napríklad sa deje to, že my sme prehrali s Beneventom a Nedved vyhlasuje, že oni držia pri trénerovi, oni chcú Pirla nechať, oni chcú mu zveriť projekt. Ale prečo to hovoria? Hovoria to preto, lebo nemôžu povedať, že teraz nie, my mu vyhodíme Nedveda, lebo to je ich druhá chyba. Behom roka a pol, Sarri a teraz Pirlo, čiže za mňa sa niečo tam musí udieť. Vlado, ty si chcel zareagovať? Ja som len chcel povedať, že prečo Nedvieda vyhadzovať, musí ho vyhadzovať, lebo dať inú pozíciu. Ja neviem, či bude kosiť trávnik, alebo ja neviem. Vedel by som si predstaviť, že mu dajú funkciu nejakého ambasadora, alebo nejakého skauta, alebo ja neviem, akože, ale to mi príde na tom našom vedení, že ešte som chcel to dodať, že keďže sa naše vedenie začalo chovať tak, aby budovali ten klub, aby sa budovala tá značka, aby prišli väčší sponzori, aby sa prijali väčšie peniaze, aby klub zarábal viac, tak sa začalo zabúdať na takých hráčov, jak napríklad odišiel Del Piero, OK, zatiskali mu na ihrisku, ale
je to ikona klubu a doteraz nie je vôbec spätý s klubom a maximálne sa vyjadruje na nejakom Eurošporte alebo na nejakých kanáloch o futbale a nie je tam. No, zabudlo sa na Markisi a zabudlo sa na Barzagliho. Markisi ho pre nás urobil dosť toho a stále, je, stále sa vyjadruje, ako miluje Juve, ako by nikdy neprestúpil do iného klubu, ako mohol prestúpiť. A klub sa nechová ani dobre k tým svojim legendám, čiže tam je presne to, že to vedenie a ten klub už sa nechová tým hráčom a nechce ísť tou cestou, ako kupovo niekedy, akože budem si vážiť to hráč. Ale to už je možno aj otázka na všetky kluby, lebo asi sa to už nedieje nikde, no ale mňa to trošku mrzí. Chápem. Dobre, asi všetko k tomu vedeniu, respektíve Vlado, chcel by si tam ešte niečo povedať k tomu Nedviedovi, respektíve možno aj k Marotovi, že ako ty si vnímal, ako ty vnímaš jeho odchod, že je to šťastie spôsobené aj tým, že on odišiel, teraz prišiel do Interu a vidíme, čo tam vystrája, že je to fakt taký macher. Ale jestli mluvíš na mňa, tak mne nejde mi krák, takže teda... Na Vlada rozprávam. Na Mogiho. Na mňa či na Mogiho? Na Mogiho, pardon. Aha, ešte raz mi tú otázku povedal Marotu. Nie je škoda, že ten Marota akože tak, odišiel, pretože vidíme, čo vystrája v Interi, vieme, že aj Juventus dá sa povedať, že vytiahol. Či nie je aj to práve dôvod, že sa Juventusu nedarí? Dobre. Chápem. Jasné, to, že odišiel Marota, beriem, a vtedy som to bral pozitívne, pretože som cítil, že Anjeli chce trošku pozmeniť smerovanie klubu, aj tú prestupovú politiku chce takú, povedzme, ako keby modernejšiu, presne ako o tom hovoril Lado, že už sme sa nechceli sústrediť tak na budovanie toho mužstva, ako skôr priviesť tých hráčov zaujímavých, ktorí budú zaujímaví z marketingového hľadiska. A preto asi chcel, povedzme, v úvodzovkách starého Marotu sa zbaviť a nechať to robiť mladého Paratičiho. Zjavne tento ťah až tak dokonale nevyšiel, ale vidíme to v Interi, že proste Inter robí v podstate tú istú prestupovú politiku, ako robil Juventus na začiatku tejto víťaznej éry. Hej? Čiže sústrediť sa na taliansky trh, kupovať mladých perspektívnych talianských hráčov a doplňať ich skúsenými hráčmi zvonku, ktorí prídu za minimálne odstupné. Hej? Poviem pekný príklad, hej, my sme mali v Juventuse pred 10 rokmi. Barzali prišiel za 500 000, hej. Prišli zadarmo potom v neskôrších rokoch, hej, hráči Pogba. Ale tá talianská kostra to tam stále držala, hej, bol tam Markisio, bol tam Pirlo, bol tam celá talianská obrana bola vyskladaná. Pepe ako pravý útočník. Boli tam hráči ako Quagliarella, Giovinco, hej, čiže tých Talianov bolo proste spústa. No a to isté máme teraz v Interi, hej, máme tam Barellu, Sensiho, Gagliardiniho, všetko mladí Taliani, Bastoni, De Ambrosio, hej, Darmian, proste kopec Talianov a zoberme si, že koľký a doplnili to skúsenými hráčmi, ako napríklad Vidal, Young, ja viem, že tí hráči nehrajú v základe, Kolárova môžem spomenúť, ale jednoducho proste tá prestupová politika, jasne vidieť tam Marotov podpis a môžem povedať len, že vyšlo to. Tento rok majú skudetovanie. Takže projekt im vyšiel. Uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej, keď vieme, že Inter má teraz trošku finančné problémy s tým, že tam idú meniť majiteľa. Vlastne ten čínsky klub, ich ako bratský klub v Číne už skrachoval, takže uvidíme, ako dopadne Inter vlastne v budúcej sezóne, čo sa v lete udeje s nimi pri zmene majiteľa, ale každopádne cieľ je splnený. Preto vieme, že Inter má problémy aj s Lukakuom, ešte za Lukakua nezaplatili, čiže tam akože v lete asi nastane nejaké problémy a nejaké možno odpredaj hráčov alebo nepodpísanie zmluvy určite s Vidalom a s takými hráčmi, čo prišli za darmo. Niečo sa tam predsa deje, keď ešte aj ten ako nie je stále vyplatený a prakticky ich tiahne vytúpe. Ani Hakimi myslím. No, ani Hakimi. Na druhú stranu sú to splátky, vždy sa to dá nejako ešte možno kompenzovať. Uvidíme, ak by zmenili majiteľa, tak asi tie dlhy aj všetko asi by vyrovnal. Každopádne, poďme teraz späť k tomu vedeniu. My sme už povedali, že
Juventus robí celkom pozitívne kroky, že nenakupujú už tých starých futbalistov, robí taký omladzovanie kádru. Luky, ako by si ty zhodnotil výkony, respektíve nákupy Artura, McKennieho, Kiesu a Moratu? To sú štyria hráči, ktorí prišli v lete, ktorí akože hrávajú pravidelne váčku. Ako by si to akože zhodnotil, ten prestupák? Tak ako Kiesa jednoznačne pozitívne, McKennie zase super, protože přišel na hostování s obcí. Obcí je už potvrděná, ale? Vím, ale přišel na hostování s obcí s tím, že kdyby se mu náhodou nedařilo, tak se ta obce prostě neaktivuje a nebudou ho muset kupovat, takhle ho koupili a ještě za úplně minimální cenu. Já z něho nějak odvařený nejsem, ale za tu cenu na rozšíření kádru, proč ne? A je to furt mladý kluk, tak třeba prostě ještě poroste, nebo vedle kreativnějších hráčů naopak on vyroste a bude vidět ještě víc. Jeho největší problém je ten, že Juventusu chybí kreativita a on je asi ten poslední, kdo přinese kreativitu. No. Takže, ale jinak on sám jako hráč je podle mě zajímavý. Určitě. A jenom by vedle sebe potřeboval jako jiný spoluhráče v té záloze. A potom tam byl Artur Morata. A Artur, tak výměna za Pjaniče za mě určitě pozitivní, prostě Pjanič byl starší, už v té poslední sezóně byl fakt špatný. Artur sice nepředvádí, nebo takhle, za mě, když jsem ho viděl hrát, tak hrál velice dobře, ale měl tam nějaký zranění, Pirlo ne vždycky ho stavěl, což pro mě bylo jako nepochopitelný. Za mě Artur by byl první jméno ze záložníků, který ho bych napsal jako do základu, vzhledem k typologii těch hráčů, tam za mě Artur podle mě jako musí být, pokud není zraněný. A co se týče Moraty, tak jako sezóna jako dobrá, že jo, je to druhý nejlepší střelec Juventusu, ale ta cena je hrozně velká. Já upřímně si vůbec nejsem jistý, jestli bych šel do aktivování té obce. No. Mm-hmm. Tam je snad ještě 50 mega, ne? Nebo kolik? To nevím přesně cenovku, každopádně Morata má 7+9 a to je na hráča, který prostě nikdy nebude jednotkou v útoku, podle mě celkom jakože v pohodě. No prostě je to maká v pohodě, na toho Ronalda. Jenom že se bavím o tom jako koupovat takový hráče za 50 mega, no ty vole, nejsem si tím vůbec jistý. Mm. A už teďka dále nějakých podle mě třeba 15 za hostovačku. Mhm. A ještě tam Kulu. A Kulu je prostě mladý talent, ten se mi líbí, když letos není tak dobrý, jako měl minulý rok, myslím, že hostoval v Parmě. Tuším, že to byla Parma. No, takže jako u něj určitě je to mladý pozitivní hráč a u něj určitě takhle. Nemá ty čísla takový, jaký jsem si myslel. Já jsem si upřímně myslel, že bude produktivnější, ale herně dokáže udělat rozdíl a je to podle mě typologický hráč, který Juventusu jako taky chyběl, takže určitě jako spokojenost. Hlavně je to zase hráč do budoucna, že se nekouká jenom na to, co bude letos a příští týden. Takže pozitivně by si to akože zhodnotil jo. Celé. Jo, pozitivně, určitě pozitivně. I ten Morata je velmi pozitivní, protože furt je to jenom hostování, ale osobně bych ho nekupoval prostě natrvalej. No. I přesto, že ta sezóna je nad očekávání dobrá, tak bych ho natrvalej prostě nebral. Ale takhle, já pozitivně hodnotím hráče, který přišli. Kdyby mělo být pomim, tak nepřijde Morata a přijde kreativní záložník. OK, a kdo by dal útok? No, na jednoho by se hrálo, hrál by jenom Roncek. A kdo by hrál na krídle? Tak může tam hrát právě Kiesa, může tam hrát Kulu, případně by mohl hrát s Dybalou, že jo, v útoku. Mm-hmm. Těch varianty tam podle mě víc, i kdyby se hrálo na tři stopery, tak za mě jakoby těch variant je tam víc, klidně by se mohlo hrát na tři stopery. S tím, že by se hrálo, jak hrál ještě Conte, jestli si pamatuješ v Chelsea, že tam měl dva pod hrotem a jednoho v útoku. Mm-hmm. Což by mohl být například Dybala, Kiesa pod Ronaldem. Takže jako pozitivně hráči, kteří přišli, jsou za mě pozitivní, ale celkově ten přestupák za mě pozitivní není, protože prostě jednoznačně měl přijít další střední záložník. To byla totálně suverénně největší priorita, jednoznačně. Mm-hmm. Takže za mě jako ty jednotliví hráči ano, pozitivní. Pokud to mám hodnotit jako celek, tak za mě v momentě, kdy ignoruješ svůj největší problém, tak to nemůže být pozitivní. Mm-hmm. Mogi, jako bys to zhodnotil ty tak všeobecně, ten prestupák? Jsou to ty kroky, které posunou Juventus vpred? Všeobecně, já myslím, že ano, lebo
prišli hlavne mladí hráči, čiže ako si spomínal, ako Lukáš hovoril pri Kulusevskom, jednoducho ten hráč možno nepodáva aktuálne momentálne najlepšie výkony, ale je to hráč do budúcnosti. Potom nie aj vlastne všetky tí spomínaní Arthur, McKenny, Kiesa, to sú všetko takí mladí chlapci, ktorí majú pred sebou 10 rokov kvalitného futbalu, takže títo hráči určite sú super, takisto no, komplexne aj ten Morata. Ako fajn, čísla sú dobré, je tam na hosťovaní, za mňa v pohode, ale takisto ešte by som si to dvakrát premyslel, či ho kupovať alebo nekupovať. Ja tam mám skôr problém s tým, že v tom prestupovom období, tak ako Lukáš povedal, hej, mali sa viacej zamerať na kreatívneho záložníka, keďže jediný kreatívny Artur, čo vlastne aj sám Firlo povedal, že Artur je jeho jediný kreatívny záložník, sem tam akože nahradzuje Bentancur, ale že to nie je ono. Takže to mám čierne-bielu od samotného trénera. A takisto podľa mňa je tam problém ten, že tam chýba v podstate ako keby nejaká alternatíva k Moratovi, pretože Morata je jediný útočník, tá klasická deviatka vpredu a je veľký rozdiel vidieť hrať Juventus, keď hraje s Moratom alebo bez Moratu, proste bez Moratu. Tam tie 16 není žiaden hráč, nikto na seba neviaže obrancov. Tým pádom všetci sú naviazaní na Ronalda a proste... Čiže to mi chýba v tom prestupovom dobi, že zabudli na kreatívneho záložníka, zabudli na náhradného útočníka. To sme už aj spomínali, že zimy mohli dotiahnuť hoci len nejakého starého Lorenteho alebo koho, aby to tam vstupľoval, ale nedotiahli a tak sa modli do konca sezóny, aby to zdravotne vydržal. Jak Ronaldo, tak Morata, a snad ten typ hlavne čo pomôže. Mm-hmm. Vlado, ako to hodnotíš ty, ten prestupák? Tak ako veľa to už odznelo, čiže ako celkovo s zmenami, ktoré prišli, som spokojný, ale samozrejme, že my ignorujeme ten problém zálohy už 3 roky, nielen tento prestupové obdobie, čiže ako som už aj hovoril raz, že vedenie si určite asi len zalepilo oči tým, že odišiel Pjanič, prišiel Artur a problém je vyriešený. Možno čakali viac od McKennyho, že to tam bude behať hore dolu ako box to box, ale za mňa je nepochopiteľné, prečo vôbec Artur stále nehral. Keď bol zranený, to je jasné, že prečo nehral, ale prečo nehral a sedel na lavičke, to je veľmi nepochopením. Ale celkovo, OK, prišli teraz takí hráči, ktorí nám oživili či ten útok, alebo tie krídla. Možno príde teraz prestupové obdobie, kedy sa budú sústrediť na tú zálohu a bude to lepšie, ale určite to najväčší problém Juventusu je tá záloha a tá záloha nebola posilnená, toto je problém. V posledných dňoch prestupového obdobia sme sa rozhodli pre Kiesu a tam bola aj taká, tam sa aj o tom hovorilo, že my sme sa práve rozhodli pre Kiesu skrz Aouara. Že dali sme prednosť Kiesovi skrz Aouarovi. Kiesa je teraz super, ukázal sa super. Ja som ho nechcel. Ja som bol ten, ktorý bol proti tomuto prestupu. Za takéto prachy a že Kiesa nám určite nepomôže. Z Kulusevského som sa tešil, z Kiesu práve nie. Ukazuje sa ako Kulusevský, že ešte nie je taký vyzretý pre taký veľký klub, nedokazuje také čísla ako v Parme, ale čo sa môže posunúť hore. Ale Kiesa už ukazuje, že je to veľký hráč. Alebo že aj bude veľký z neho hráč. Takže je to pozitívne, ale nie je pozitívne, že tam nedotiahli nikoho z toho. Myslím si, že klub ako Juventus s takýmto menom, s takým silným menom, s Ronaldom v mústve, mohol nejak dotiahnuť takého Locatelliho do stredu zálohy alebo niekoho už milný rok za nejaké väčšie odstupné s právom odkupu alebo z nejaké hosťovanie, potom niečo skúsiť, čiže do zálohy tam mal prísť nejaký hrač, nejaké oživenie. A toto je chyba. Čiže som spokojný s tými, čo prišli, aj s Moratom, lebo ja som bol za Moratu, ja som nebol za Suareza, ani za Giruda, ani nejakých takých, ani za Jacka, ani takých podobných hračov, čiže už keď za nejakého hrača, tak určite za hráča v jeho veku. Čísla sú dobré, akože vie to sklepnúť, vie strašne veľa offside-ov, no ale tak to je už len akože jeho smola, že nežije v dobe, kedy bol Filippo Inzaghi, hej, kedy on dával len z offside-ov boli. Ale tiež by som možno, na jednej strane tiež by som možno uvažoval, či aktivovať ten jeho prestup za tých 50 miliónov, keď už sme nejakých 10 alebo 15 dali s tým platom a s tými hosťovačkami.
Ale zase na druhé straně, ak sa teraz obzrieme na trh, no kto by ho nahradil? Kto by ho nahradil do útoku? Zaplatíme Aguerovi 15 miliónov a pustíme preč Moratu a Aguero bude stále zranený a bude mať 15 miliónov hráča na lavičke alebo v nemocnici? A aký je to prístup do budúcnosti? Pustiť Moratu preč, podpísať Aguera a o rok, dva znova podpisovať nejakých Aguerov, alebo na Haalanda teraz nebude mať nikto. Čiže... Ešte by som chcel doplniť. No dobré. Ešte by som chcel doplniť, že ako som spomínal, že ten január sme mali taký svetlejší mesiac, tam sme vlastne vyhrali aj v Miláne nad Atléčkom, vyradili sme Inter z pohára v dvojzápase. Čiže v tom januári sa hralo dobre a ja neviem, či ste všimli, vtedy konečne Pirlo ako keby tak získaval nejaký ten obraz, Pirlo získaval nejaký svoj obraz, vtedy niekoľko zápasov po sebe sme odohrali so zálohou Arthur, Bentancur a McKinney, hej, vtedy všetci tí traja makali a šľapalo to, fungovalo to a tie výsledky boli, lenže potom prišlo zranenie Artura, vypadol na mesiac, či to konca na dva a vieme, že aj teraz tie zranenie, to zranenie nemá vyliečené, lebo stále to tam opichávajú, aby sa mu tam netvorili tie kalcifikáty. Takisto McKennie hraje, ani preto nehráva v základe, ale posledné desiatky minút, lebo on nemá chrbát doliečený, čiže tiež hraje zo seba zaprením a hneď to na výsledku vidno proste. Možno keby tá fakt tá záloha hrala zvyšok sezóny v zložení Arthur Bentancur, McKennie, tak možno by to vyzeralo lepšie, ale keďže nemá kto hrať a alternuje tam Kulusevský, raz Ramsey, raz dokonca Danilo v strede zálohy, tak potom takto aj si vyberajú tie výsledky. Luky, je to skutočne až tak, že prišiel by jeden kreatívny záložník a ten Juventus by bol zrazu úplne že top? To nechci úplne říct. Ale zároveň bych ani neřekl, že záleželo by hrozně, kdo by došel. Já vím, ale věřím, že se ta záloha poskládala. Je trošku trápné myslet, že jeden hráč přijde a zrazu wow, že Juventus útočí na titul v Lige majstrov a podobně, víš? Či to něco trošku viacej. Predajte nám Bruna a uvidíte, či jeden hráč nestačí. Luky? No. Jako to, co říká Vlada, je pravda. Neutočíme na Ligu majstrov. Jako, no dobře, neutočíme, ale taky nemáme Ronaldo v týmu. Ale co no právě, ty vole, s Lindelofem, no radši pryč z toho hororu, hele, takhle řekl bych, že ne, že jeden hráč ti to takhle úplně nemůže změnit, ale právě třeba Bruno je jasným důkazem, že jako může a nechci říct, že přijde tam Mauar a Juventus s prstem v nose vyhraje příští rok ligu, protože samozřejmě je potřeba tam řešit jako víc věcí. Ale věřím tomu, že by to hodně pomohlo. A že by ten tým byl 100% koukatelnější. To jako o tom jsem přesvědčený. Samozřejmě záleží, vždycky ten hráč se nemusí prosadit. On ho tam může zapracovat vedle Bentancura s McKennym. A nebude si tam nic s kým přihrát, jo? Že kvůli němu třeba odstaví Artura. Já to počítám tak, že bude hrát novej záležník s Arturem, a jako třetí vedle nich bude McKennie nebo Bentancur. Taková je jako moje představa. A v ten moment věřím tomu, že by to mohlo být úspěšný. A klidně by to mohla být i desítka, jako teoreticky. Víš, že klidně by to nemusel být klasický střední záložník. Že kdyby tam byl třeba Artur a McKennie, nebo Artur a Bentancur ve dvojici a nad nima někdo ve stylu jako Bruna, tak si taky nemyslím, že by to vůbec muselo být špatný. Ale ne desítka ve stylu Millera samozřejmě, nebo Havertz. Rozumím, typologicky jaký hráč. Uvidíme, každopádně ještě se před letom alebo po letě stretněme a nějak to zhodnotíme. Pojďme ale teraz na Ronalda, to je taká téma velmi vděčná. Vieme, že po vypadnutí v Lige majstrov začali okamžitě špekulácie o jeho možnom odchode. Vieme, že má momentálny kontrakt len do roku 2022. Paratici povedal po Lige majstrov, že vlastně kontrakt sa aktuálne nerieši. No a čo je dôležité, tak vieme, že prišiel Ronaldo do Ligy majstrov práve preto, pardon, do Juventusu práve preto, že chce vyhrať Ligu majstrov. To je akože dosť dôležitý fakt.
Mediálny šum o tom možnom odchode trošku upokojil Nedvěd, ktorý povedal, že má kontrakt do júna 2022 a že určite ostáva. Povedal, že pre neho je Ronaldo nedotknutelný. Luky, ako to vidíš ty? Mal by Ronaldo odísť z pohľadu Juventusu? Má mu ešte čo ponúknuť? Ronaldo by měl odejít z pohledu Ronalda, z pohledu Juventusu 100% zůstat. OK, budem to postupně tak jakože ďalej doplňať. Mogi, jako to vidíš ty? Já to vidím tak, že všechno bude záležet od toho, ako se rozhodně rozhodně. Juventus jako klub si ho určitě chce nechat. Tak jsem tě prvovedně. Svoje rozhodnutí by mohli jako tak změnit skrz financí. Aby tam to bylo, tak si myslím, že je podstatné, že by se ho chtěli zbavit, protože bez Ligy majstrů by Ronaldo sám požádal o prestupy, takže uvidíme, že či požádá Ligu majstrů, aby byl zaplněn všechno, bude záležet, že to tak bude chtít on, něco bude chtít. Vlado, ako to vidíš ty? Mal by podle teba za mě Juventus pedaj Ronalda? Ne, jakože pre Juventus je Ronaldo značka, čiže Juventus stále laká divákov, stále laká a vieme si predstaviť, už takto, momentálne sme prežili zlú sezónu, prežili sme sezónu covidovú, čiže nemohli byť diváci na štadiónoch a z toho pramenia veľké straty. Čiže ja predpokladám, ak aj tak v to dúfam, že nová sezóna už bude v znamení toho, že budú fanúšikovia naspäť na štadiónoch. Čiže z tohto pohľadu sa Juventus nesmie zbaviť Ronalda. My prakticky Ronaldo ťahá celý Juventus, predtým nemôžeme zatvárať oči. Tak ako ťahá Messi celú Barcelonu, tak ťahá Ronaldo celý Juventus. Čiže my sa ho nesmieme zbaviť už aj z toho dôvodu, že budúci rok, ak tu ostane, nám bude ťahať divákov a ľudia určite pôjdu na ten zápas, budú kupovať listky, budú kupovať dresy, lebo bude sa hovoriť o tom, že možno už bude posledný rok v Juventus, lebo už mu končí zmluva, čiže ešte ho chceme vidieť. Z pohľadu toho, čo pre nás prináša Ronaldo, o športovej stránke sa nebudeme baviť, lebo samozrejme, že tam je záruka tých golov stále, ale aj z pohľadu tej materiálnej stránky sa ho ani nesmieme zbaviť, nie to, či ho majú, na to sú predávania, určite nie. Ok, tú finančnú stránku teraz som chcel práve rozobrať. Luky, kontrakty, proste, čo týka nejakých sponzorov, sú na stole, sú podpísané. Na futbal sa nechodí, čiže peniaze za lístky nechodia, či tam je alebo nie je Ronaldo. Ďalšia vec, je tu pandémia, COVID. Juventus stratil podľa mojich informácií práve vplyvom pandémie 90 miliónov. S tým, že ak by Ronalda vlastne nepredali, tak by vlastne nezískali za neho ani nič, teraz za neho možno dostanú 40 miliónov. Z pohľadu financií, nie je pre teba predaj Ronalda po finančnej stránke výhodný? Z krátkodobého hlediska jo, z dlouhodobého ne, protože... A aké dlhodobé, dlhodobé hľadisko Ronalda v Juventuse? Ty si tam reálne myslíš, že tam skončí kariéru? Za mňa je to iba primárne, o roku. Mne jde primárne o dlouhodobý marketingový hledisko spíš. My se tady bavíme celou dobu o to, že Juventus buduje značku a čím díl Ronaldo bude v Juventusu, tím víc jeho lidi budou spojovat s Juventusem. No a co když příští rok se jim začne dařit, tak mu klidně tu smlouvu můžou prodloužit. Kdo říká, že ne? OK. Nemyslím si, ale OK, pojď pokračuj. Já neříkám, že se to stane, já tomu taky nevěřím. Ale může jakoby se to stát, že tam prostě bude chtít zůstat. Co když Juventus teďka nakoupí nějaký, dejme tomu, hráče do zálohy a skončil to top 4 a příští rok tu Ligu mistrů klidně můžou vyhrát. Myslíš, že je období na nákupy velké? Toto leto? Neříkám na velký nákupy, ale ten střední záložník jako musí prostě přijít, jo? Mm-hmm. Neříkám, že to budou nějaký velký nákupy, ale někdo určitě jakoby přijít musí, jo? Takže a hlavně i z pohledu toho, že za mě Ronaldo, i když jsou smlouvy podepsané a tak dále, tak Ronaldo ti podle mě pořád vydělá víc. A plus já očekávám, že fanoušci už budou jako na stadionech od nový sezóny. Lidi budou proočkovaný a tak dále, že jo? Takže už se na fotbal podle mě bude moc chodit. Mm-hmm. A jako přínos finanční nebo návštěv, a nejenom, není to jenom o návštěvnosti, je to o drezech, o suvenírech a všech těchto věcech. Lidi pojedou z Číny do Juventusu kvůli Ronaldovi. Kdyby tam nebyl Ronaldo, tak oni tam nepojedou.
mm-hmm. aby se podívali na jeho zápas, víš, takže já si myslím, že za každých okolností se ti Ronaldo finančně vyplatí, protože ti vždycky vydělá víc, než kolik budeš mít bez něj, no. Mm-hmm. OK. A možná taková otázka, že víme, že... A ještě, okay, pojď. Můžu ještě jedna jasné, věc. Jasné. Ještě jedna věc. Za 40 mega nemáš šanci. Absolutně nemáš šanci koupit výkonnostně aspoň trochu podobného hráče Ronaldovi. No chance. Nemožný. Myslíš? Ale keď si zrátaš ten plat, tak ten hráč stojí oveľa více potom? No dobře, tak jaký je náklad na Ronalda ročně? 84 milionů. Je jeho roční plat, jo? Ne, to je jeho náklad, to musíš dobrat dohromady amortizaci, čiže odpis toho, čo jsme za čeho koupili, plus plat, a plat nie je len to, čo dostává v čistom, ale ty platíš aj odvody, čiže ak to dáš do superhrubé mzdy plus amortizácia, je to nějakých 84-85 milionů ročí. A víme, kolik je náklad třeba na Dybalu? Dybala bol kúpený za nejakých 40 miliónov, 30 alebo 40, vole. 40. Asi 40, berme tak, že už je tu asi 4. rok, lebo tak 5. rok bude budúci, lebo už bude končiť zmluva, takže to máš nejakých 10 miliónov, alebo 16. Tak ako odpísaný každý rok, lebo ty takto, odpisy sa robia takto, že ty im zaplatíš... Áno, každý rok zmluvy. Čiže keď má tento rok, bol za takých 40 miliónov, má na 5 rokov, má tam nejakých 8 plus nejakých 6 plus nejakých 36%, dajme tomu, že nejakých 20 miliónov. 20, no. I s platem. Áno, áno. No a teďka otázka, kolik by stál jako jiný hráč. Samozřejmě jako 80 mega je hrozně moc právě, proto se jako na to ptám. Na druhou stranu, kolik by stál někdo jiný a kdo by ho dokázal jakoby nahradit, protože ten jiný hráč, dobře, kdyby nestál 40 a kdyby stál i třeba 70, tak kdo ti dá zaručeně 20 gólů plus v lize? Tak jako tomhle... Haaland ti dá, ale Haaland bude stát obrovské prachy. A už bude chceť určite aj veľký plat. Haaland už nepôjde do žiadného klubu za 5-6 miliónov ročne. Jeho bude musieť lákať klub už za 15 miliónov ročne. Tomu už bude raketa na plate. Jednoznačne. A to máš to, že Dortmund teraz pýta 180 miliónov. Čiže je nereálne, aby sme vymenili Ronalda, aby ho niekto nahradil. To by musel fakt niekto taký ako neznámy hráč, alebo niekto, kto dal v talianskej líge, ja neviem, 10 gólov, alebo v portugalskej, alebo ja neviem, niekto, a zrazu vystrelí, ako ja no taký tým hrotel, no to by musel byť šťastie, to jackpot by musel priznať. Yes, a k tomu se chci právě dostat, že prostě ty ho nemáš šanci jako nahradit. Neviem, v ten moment vymeníš Ronalda za Pogbu a kúpiš za 50 Icardiho? A prečo Ronaldo? Prečo nie Dybalu za Pogbu? Lebo United nie sú blázni, nekúpia Dybalu. Kámo, aj Ronaldo za Pogbu je podľa mňa ako blbost. Prečo? Neviem, jestli by do toho ako... Pogba chce odísť. Má... Ročný kontrakt, chce odísť. Ale za Ronaldo určite. Pája podepíše novú smlouvu a zostane. Nepodpíše. Ale to je akože iba taký akože návrh, to nemusí byť vôbec výmena za Ronalda, ale to môže byť kľudne iba Icardi. Za mňa Icardi v Taliansku overený útočník. Trošku akože na hlavu, ale inak výborný útočník. Ale Icardi je problém jeho manželka. Čiže tam, a další věc, že Icardi je přesně ten typ, který by byl výborný v Bayernu, ale v současném Juventusu by podle mě vyhořel. Prečo? Tak jako, co je devíza Icardiho? Viděl jsi Icardiho někdy v životě si vytvořit šanci? Icardi potřebuje dostat, prostě, aby mu někdo vytvořil tu šanci a on ti bude dávat góly. Icardi je záruka gólu, ale musí mu někdo vytvořit ty šance. A Ronaldo je podobný případ, ale dokáže se prosadit i třeba pro tím větším stoperům ve vzduchu a tak dále. Ale jakoby dát Icardiho do týmu, kde chybí kreativita, tak to je, jak kdyby si prostě místo Aouara koupil, nevím, Kanteho. Víš, že to nedává smysl za mě vůbec. Mhm, OK.
Ja už len by som chcel ešte tam chodiť do pléna takú otázku, na ktorú aj ten nikto nevie. Mogi, je tie ale... hrozne slabie slyšať. Je to lepšie? Ne, ale skús. Tak. Ja by som len chcel skúsiť povedať, že neviem, či si pamätáte, ako vyšli na povrch v zime informácie, že Messi poberá reálne v podstate 300 miliónov. No. Jo, pamätáte si to? A vy si fakt myslíte, že Ronaldo poberá len 30? No určite nie. Tam podľa mňa budú iné tajné dohody a cashflowy, o ktorých my už nevieme. Bonus a tak dále, no. Ale určite to nebude len, keďže Messi mal písaných, ja neviem, plat 40 či 50 a berie reálne 300, tak určite ani Ronaldo pri 30 nezostal. Jo, to určitě, ale i tak tam potom k tomu Messimu byla právě zpráva, že přesto, že bude takovouhle raketu, tak stejně klubu vydělá víc. Což u Ronaldo bude úplně stejný. Slováci vyhrávají, by the way. Mogi, a po finanční stránky, jako to vidíš s Ronaldom, že podle těba by to bylo výhodné? Ne, já se vůbec nepozerám. Pri Ronaldovi sa pozerám len na jeho výkony, respektíve jeho prínos pre tým, ale pri Ronaldovi sa na peniaze nepozerám. Proste, ak by bol problém s peniazmi, vedenie ho pustí. Mm-hmm. Tam problém peniaze nie sú. Oni vedia, prečo ho platia a myslím si, že Ronaldo so svojím menom si zarobí sám na seba. A ešte by som ja chcel jednu vec dodať. Neviem, či ste postrehli, ale ten šéf UEFA, Čerefin, alebo tak nejak sa volá, ten Rus, oni rokujú o niečom takom, akože chcú zrušiť to finančné fair play, ktoré zaviedli pred nejakými 8 rokmi, čiže že tam je potom zase už otvorená situácia pre ostatné kluby, čiže tak akože nemusíš sa bať. Juventus je asi tretí najbohatší klub na svete, čiže tam ako, ak príde taká situácia, keď sa bude dať ešte aj miniať peniaze, je to toto, že nie, pred rokom to Juventus posilil na prestupové obdobie a nalial do, no akože majitelia naliali do Juventusu 300 miliónov. No prišla tá situácia COVID a toto tam prišli veľké straty, ale tam určite môže prísť aj teraz tá situácia. Zruší sa finančné fair play a majitelia povedia, tu máte 300 miliónov, kúpte si Haalanda, vymeňte Dybalu za Pogbu, zoberte Aouara, zoberte nejakého ľavého beka, a Juventus môže byť úplne iný klub. Ale Juventus to nehrozí, že do ňa nalejú takéto peniaze. No, pred rokom do neho naliali 300 miliónov. Prečo by nenaliali do neho tento? Pandémia. Ale tých 300 miliónov tam nedali na to, že tu máš 300 miliónov kúpci. Samozrejme, tam 300 miliónov išlo na riešenie kapitálu, aby sa znižil dlh. Mám tu iné také jedno zaujímavé vyjadrenie Cassana, ktorý sa venoval Ronaldovi, a ten povedal niečo takéto. Juventus sa zbavil Allegriho, ktorý hral za posledných 20 až 30 rokov najlepší futbal v Taliansku a jeho problémom bol Cristiano Ronaldo. Následne bol rovnakým problémom pre Sarriho a aj Pirla. Juve vyhorelo minulého roku, pretože Sarri nedokázal nájsť správnu chemiu medzi ním a ostatnými hráčmi, a čo urobili? Vyhodili ho a vzali ďalšieho trénera, ktorý chce hrať futbal a Ronaldo to stále blokuje. Luky, ty a vyjadrenie Cassana? Co k tomu chceš říct, kámo? Tak reálne. Nic, je to blázen. Tak Cassanovi akože stále trošku na hlavičku pripiekalo, ale... Kto je Cassano? Nejaký politolog? Asi áno. Mogi? Se jak vyjádření Roje Kína, tyhle prostě chce být jenom zajímavý, vůbec to nedává smysl. Mogi, ty? Má to cenu komentovat? No, nič, kdo mě má čo povedať. Víme, že problém není Ronaldo, problém je o jednu líniu nižšie a vzad, čiže v zálohe, takže ďalšiu otázku prosím. Vládo, ty a Cassano? Cassano je u mě taká postavička, taký trotov, hej, jakože nedokázal nič vo futbale a teraz sa hraje na nejakého Borbeliho, alebo ja neviem, na čo sa vôbec vyjadruje v takýmto veciam.
nepochopím, ako vždycky neznášal Juventus a teraz sa snažil len do neho rypnúť, čiže toto neberiem ani vážne a určite je to plná blbosť. Ronaldo ťahá Juventus a nie o Potape. Mne najviac pobavilo to, že Allegri hral najlepší futbal v Taliansku 20 až 30 rokov. Čiže nejako ste sa všetci zhodli, respektíve všetci sme sa zhodli na tom, že Ronaldo by mal byť súčasťou teda Juventusu. Nikto z vás nemá taký názor, že by mal odísť, respektíve, že by sa malo budovať mimo Ronalda. Čiže to ma možno aj teší. Každopádne, média často riešia ďalšiu vec a to je tá, že údajne pandémie zastihla aj Juventus, čo je pravda, povedal som, strata skoro 100 miliónov. No a kladie sa otázka, napríklad položili aj Dva Atletik svojim fanúšikom, že ak by si mali vybrať, či by si vybrali Dybalu alebo Ronalda. My sme Dybalu riešili v minulom podcaste, či by sme mu dali, respektíve nedali kontrakt. Nejako sme sa všetci zhodli, že počkáme do leta. Každopádne, Luky, keby to bolo skutočne tak, ako tvrdí Dva Atletik, že sa musia rozhodovať, rozhodol by sa teda pre Ronalda a Dybalu by si poslal preč? Tak ako, sorry, ale Dybala za třema gólama ti úplne zachrání. Na druhou stranu má iba 27? Jo, ale jako Dybala versus Ronaldo, to i kdyby Ronaldo by bylo 42, tak je fakt lepší. Lebo akože veľa fanúšikov práve na tom webe rozprávalo, že éra Ronalda končí, akože predajme Ronalda, respektíve pustme Ronalda a postavme to okolo Dybalu. Neviem, že to je môj názor, ja len tlmočím, čo tam bolo napísané, že toto sa ký nepozdáva. Tak ako... Ako ne, no. Ja sa len pýtam, vieš. Určite ne. Okay. Jako Dybala má svoje chvilky, ja ho mám rád, je to frajer, je to proste sympatiák, ale sympatiák je i Jesse Lingard a nechci okolo neho postaviť United. Uh-huh. Vládo, ty? Ja akože určite nie. Dybala, okolo Dybalu, Dybala nie je hráč, o ktorého môžeš postaviť celé mužstvo. To, že dostal desiatku a je, ktorú mal Del Piero, ktorú nemal nikto dostávať, lebo mi príde, že tá desiatka je dosť taká prekliatá a nie akože nejaká šťastná. No, ale určite nie ako Dybala. Akože, Dybala už má 27 rokov, nie ešte len, ale už má 27 rokov a prakticky sa nevybudoval to svoje meno na takého top playera, top hráča. On má jednu sezónu slabú, druhú sezónu má dobrú, potom má zase slabú. Ako, OK, podpíšme mu teraz znovu, lebo budúcu sezónu bude najlepší hráč Juventusu. Hej? A aj najlepší hráč ligy. Tak to vychádza, hej? Keď to bolo minulé, teraz nie. Ale za mňa to nie je hráč, o ktorého môžeš postaviť celý tým. Čiže ak sa rozhodnú takto, my keď sa zbavíme Bentakura, my sa zbavíme takých hráčov, tak potom môžeme hovoriť o tom, že môžeme podpísať Dybalu a dáme nejaké peniaze ostatným hráčom, ale určite nie, že my sa zbavíme Dybalu a necháme tam Rabiota behať s Ramzim. Čiže toto určite nemá zmysel. Akože Dybala má svoje miesto v tej hre, ale určite nie na krydle, ako môže to zahrať na tej krydle, a určite nie úplne na útoku. Mm-hmm. On musí hrať pod útočníkmi. Ak mu to Pirlo dovolí a bude s ním chce tak hrať, musí sa, ak Pirlo aj ostane, on rozhodne, že bude tak hrať, tak podpíšme mu zmluvu. Ak mu stále nevie nájsť miesto, tak ho radšej predajme a netrápme ho v Juventuse. Mm-hmm. Ale ten chlapec chce ostať v Juventuse, lebo on stále o tom hovorí, že on je veľký fanúšik toho Juventusu, chce ostať, miluje Juventus, chce byť v Juventuse a chce pokračovať a skončiť kariéru v Juventuse. Čiže taký hráč by sa ti mal počítať z pohľadu fanúšika, že áno, chceš aj hráča, ktorý je srdcia v Juventus a pre ten Juventus dá všetko. Čiže z toho pohľadu toho hráča chceš, ale musíš pustiť hráčov ako Rabiota a Ramsiho a nechať si potom Dybalu. Ako srdcia možno je, na druhú stranu predvádza rok otrasné výkony, respektíve bol zranený a stále si pýta extrémne prachy. Mogi, ty si rozprával v minulom podcaste, že by si počkal do konca sezóny. Ako to vidíš teraz ty s Dybalom? Že nechal by si ho za každú cenu, alebo išiel by si do jeho predaja? Už teraz. Posunuli sme sa v kalendári. Vrátil by som sa k tej prvej otázke, že či Ronaldo alebo Dybala. Áno, áno. Ale počujte ma dobre, hej. Vrátil by som sa k tej pôvodnej otázke Ronaldo versus Dybala. Počkal by som si na to, ako skončí sezóna. Ak by sme do tej Ligy majstrov nepostúpili, tak naozaj tým pádom Ronaldo ide preč a si myslím, že Dybala by sa nechal ukecať, aby ostal.
Hej, pretože on ten Juventus má rád, hej, fanúšikovia ho majú tiež radí, takže v pohode. Ak sa Ronaldo rozhodne zostať, pravdepodobne by som týpal, nie že predal, ale snažil by som sa vymeniť za niektorého z klubov, ktorý majú o neho záujem. Hej, povedzme príklad, napríklad Chelsea má o neho záujem, tam by sa dalo vyčenžovať. Dobre, za Jorginha, ktorý sa chce vrátiť do Talianska, alebo spomína sa Barcelona za Dembeleho, alebo do United a Pogbu, proste tých mien sa spomína veľa. Ja by som to tlačil na nejakú tú výmenu, povedzme si, že Dybala môže mať teraz nejakú hodnotu 50-60 miliónov, takže s nejakým menším doplatkom by sa dal vymeniť za nejakého špičkového hráča. Ale myslím si, že po sezóne jeden z tejto dvojice, tak je na istotu. To, že sa hovorilo, no, že ešte, o Joao Felixe, nie? Že Simeone nechce. Hej, aj Joao Felix, aj ďalšie mená boli, nechcem tu všetkých menovať, ale ďalšia vec je, že od posledného podcastu, čo sme hovorili s Dybalom, vlastne my sa nikam neposunuli, pretože od toho posledného podcastu nič nie. No práve. A je zranený hlavne. Zase zranený, to je dosť dôležité. Luky, tebe sa páči ten variant možno výmeny Dybalu? Jo, určite z pohľadu Juventusu, určite pokud do toho pôjde nejaký klub, tak určite. A šiel by si do toho akože vyslovene, akože ty by si bol ten iniciátor toho, že zbaviť sa Dybalu, ako poviem to, za každú cenu? Jo, asi jo. Asi už jo. S ohledem na to, jaký chce prachy v nový smlouvě, s ohledem na současný letošní výkony, jo. Ty hráči, co se tady jmenovali, tak dávali smysl v momentě, kdyby si jim to povedlo mít třeba jako takhle, nechci, aby se to stalo, ale kdyby se jim povedlo to vymít za Pogbu, tak to by bylo totálně jako majstrštyk, jakože to by bylo přesně to, co Juventus potřebuje, no. Prostě dostali by kreativitu do zálohy, Pája by tam dostal dostatečnou volnost, no, bylo by to výborný, jenom v United bych se úplně radost neměl, protože Dybalu tam vůbec nechci, byl by tam úplně k ničemu, by tam nemá kde hrát. Mm-hmm. Ale z pohledu Juventusu by to bylo samozřejmě skvělý, úplně jako výborný. No, takže... Ale išel by si vysloveně, byl by si iniciátor toho, že prostě Dybala už asi konec Juventuse. Jo, vzhledem k tomu, že se zase zranil a prakticky letos jako toho moc neodehrál, respektive tam dal 3 góly za celý rok, což je úplně jako šílený. Tak jo, já bych byl pro jeho prodej. Mm-hmm. Mm-hmm. Respektive výmenu. Jo, to je jedno, jak to nazveš. Buď prodej za prachy, za který se někdo koupí, anebo výměna přímá, to je jedno. Dobré, Ronaldo jsme asi teda uzavrali, nějakom se shodli, že Juventus by mal urobiť všetko, aby si ho udržal, respektíve, ak sa kvalifikuje do Ligy majstrov, čo dáva zmysel aj pre Ronalda, že ak by tam neboli, tak zrejme odíde. Poďme ale k Pirlovi. Určite prebral tým v nie veľmi závidenia hodnej situácii. Každopádne zatiaľ, a neviem, ako to mám zhodnotiť, Vlado, rovno sa teba opýtam, ako by si ty zhodnotil prácu Pirla? Si spokojný, nespokojný? Dalo sa očakávať, že to bude asi takéto zlé, respektíve, že tie výkony nebudú dobré? Ako si s tým podľa teba zatiaľ poradil, Pirlo? Ako úplný nováčik manažerský? Ako očakával som, že nastanú chyby a aj nastali chyby, nejaké chyby, čiže kvadratu na ľavej strane a takéto veci, ktoré sú nezabudnutelné, ale tých chyb nebolo až tak veľa. Ja by som Pirlovi nedával za neúspech to, čo sa deje v Juventuse. Tam bol veľký faktor aj tie zranenia. My sme mali v jednom čase 6 hráčov z základnej zostavy zranených. A nemáš ich kým akože nahradiť. A Pirlo si nevycúcia z prsta nejakých hráčov a potom bude... On začal budovať nejakú hru a aj tak mu to nebolo, lebo prakticky, ak máš všetkých hráčov zdravých, tak potom môžeš budovať niečo a na niečom stávaš, alebo ak máš vždy nejaké prekážky, ak sa ti zraní nejaký hráč, ak Dybala nepodáva výkon, ako chce ho niekde umiestniť, nemá ho šancu, čiže ja to nedávam za vinu Pirlovi. Pirlo má nejakú perspektívu a je vidieť, že tá hra je trošku iná, jak pod Allegri. Nehovorím, lebo samozrejme, videli ste nejaké zápasy a bola to katastrofa, ale ja som tých zápasov videl viac, čiže
tie zápasy sú niektoré také, ktoré proste vidíš, že tá hra je úplne iná, že sa dá na to pozerať, že je to trošku aj kreatívnejšie, nie je to čisto len na obranu, ale nejaký rýchly útok. A ja vidím, akože ja aj verím tomu Pirlovi a určite nie som za to, aby ho prepustil, lebo v tomto momente, ale nevieš ani koho by si teraz namiesto Pirla zobral. Peniaze na zbytočné, na nových trénerov nie sú, ešte platíme Sariho a za mňa to nie je chyba iba Pirlova, čiže to, že dostal Juventus v takej situácii, aký dostal, to je prakticky výzva a ja si myslím, že bol strašne odvážny, že to vôbec zobral. Za mňa akože on vedel, že ide do obrovského rizika a toto riziko aj prišlo, čiže za mňa to nie je úplne jeho chyba. A samozrejme sú tam také nepochopiteľné veci, prečo napríklad nehral stále Artur, hej? Prečo má jedného kreatívneho žiaľžníka a ho tam nedal. Prečo dáva hrať Bentakura ako kreatívneho záložníka zo zadu, čiže Bentakur si nič neukáže, Bentakur bude behať a robiť žlté karty, nič viac. Že nemôžeš odčakať od Bentakura, že bude prihrávať a centrovať Ronaldovi a potom tam vidíme situácie, kedy zo stredu poľa nemá nikto hrať a Ronaldo je v zálohe a centruje na útočníkov, čiže tam nechceš vidieť Ronalda a toto je podľa mňa aj to sú tie malé chyby, ktoré by malo Pirlo vidieť, ale či už nemá koho tam dať a je zúfalý alebo vidí, že tí hráči nemajú formu alebo na tých tréningoch nepodávali také výkony, ako by on od nich očakával, tak to ja neviem, ale nedával by som to za vinu všetko Pirlovi. Pirlo má nejaký smer, Sarri bol chyba, lebo Sarri bol, on hraje iba ten svoj jediný futbal, Sarribal, to je proste ortodoxný štýl hry a z Juventusom to hrať nemohol. Absolutne to z Juventusom hrať nemohol. Takže toto bola chyba, ale Pirlo je záložník, je mladá krv, je inteligentný človek, že ja mu verím tak, ako keď prišiel Zidane a vybudoval niečo so Reálom, môže vybudovať aj Pirlo, keď dostane nejaké dobré posily do zálohy a na kraje, a hlavne to kraje obrany, lebo Cuadrado na pravej strane nebude behať tiež ako Ronaldo do 40 rokov, čiže potrebuje sa nejak kráder posunúť a ja Pirlovi verím, čiže za mňa Pirlo je OK aj na budúcu sezónu. A čo v prípade, keď sa nekvalifikujete do Ligy majstrov a potom to bude OK? No tak vtedy to nebude OK úplne všade, ale to si nechcem ani pripustiť, ale samozrejme, že vtedy bude pre nie veľká búrka, ja neviem ani, ak nepostupíme do Ligy majstrov, tam budú padať hlavy jeden za druhou, čiže tam to už bude samozrejme aj o Pirlovi, ale otázka je, budeme mať prachy, keď nepostupíme do Ligy majstrov, zaplatiť nejakého dravého a nejakého dobrého trénera, ktorý potom nás vidia, nie z tých stráčiek? Ja si to ani nepripúšťam, a nie je možnosť, akože, vieš, momentálne sa kričí, že už aj fanúšikovia Liverpoolu, lebo klub je, už nemá čo dať klubu a tak a vytiahli ich na vrchol a zrazu nemá čo dať klubu. Super, pustíme Pirla, berem Kloppa všetkými desiatimi, ale kto ho zaplatí, toho Kloppa? To je a že klub bude chcieť ísť do týmu, kde nie bude niečo budovať z toho, čo bude mať na lavičke a čo bude mať v dispozícii, ale bude chcieť mať aj nejaké prachy na prestup a nejaký ten klub okolo seba, okolo tých svojich hráčov budovať a na čom on stáva na tej hre, on má úplne iný štýl hry, čiže to budú aj o peniaze, to nie len o tom, preveľme Kloppa za 15 miliónov a všetko ostatné sa spraví zrazu, čarovným protíkom bude hrať Bentakur jak Pirlo a bude tam, vráti sa De Silvio a bude hrať jak Marcello za svojí najlepší. To nie je. To nie je. Čiže za mňa je Pirlo OK voľba, ale musí mať čas. Aj berme tak, že ani Liverpool nemal prvú sezónu s Kloppom nejakú super skvelú. Tiež to tam budovali a až potom to dostali. Čiže ja Pirlovi verím, ale musí ísť od vedenia a od toho, čo im. Luky, čo ty a Pirlo? A čo ty a Pirlo v prípade, že by sa nedostali do Ligy majstrov? Bol by to neúspech, ktorý by podľa teba mal stať Pirla hlavu? Jako ja s Pirlo nejak odvažený jako nejsem a podľa mňa v momente, kdy skončí mimo top 4, tak si nedovedu predstaviť, že by zůstal. To je jako... Really? Souhlasím s tím... Jako takhle, já souhlasím s tím, že ten kádr Juventusu kritizujem a tak dále.
ale pořád se bavíme o tom, že by skončil za kým? Za Neapolí, kterou trénuje Gattuso. Tak ale Gattuso je v pohodě zase, pozor na to. No je, ale víš, ale taky, kolik toho, nebo co všechno jako Gattuso dokázal. Až teďka vlastně v Neapoli se mu tak nějak začíná dařit. Ok, to je pravda. Víš, a s tím kádrem, který mají, on vlastně všude před tím Gattuso vyhořel. Víš, takže furt to věru, jakoby, takže se mu povedla jedna sezóna. A potom Atalanta, která jako má rozpočet tak jako jednu dvacetinu toho, co má Juventus. Mm-hmm. Víš, že to je úplný úlet, jakože... Čiže Liga Maestro prostě musí být, aby Pirlo ostal. No to je podle mě úplná jako nutnost, jako já si nedovedu představit, že by Juventus nebyl v top 4. To je podle mě úplný nesmysl, to je jakože... Jako stát se může všechno, jo, ale nevěřím tomu. Ale v momentě, kdyby se to stalo, tak podle mě tam, jako, jak už říkal Vlado, tam budou lítat hlavy a bude to Pirlo, bude to, byl by to jak Paratici, tak Nedvěd. A bylo by těch lidí podle mě víc, že tam by to fakt už bylo jako, jakože ostrý, protože, a vůbec bych se tomu nedivil. Mogi, jako ty vnímáš Pirla, jako by si zhodnotil jeho prácu, už prešiel vlastně skoro 3 čtvrtě rok, odkedy tam je, čiže můžeme aj hodnotiť. A čo v prípade, ak by sa nekvalifikoval do Ligy majstrov, že stálo by ho to krk? Respektíve bude ho stať to krk aj na konci sezóny, ak skončí tretí bez trofeje? Jasne. No, Pirlo z môjho pohľadu, mám trošku iný pohľad už na neho, ako som mal predtým. Pirlo je, ja mu neskutočne fandím. Je to, pre mňa je to sympaťák a ja by som mu strašne ten úspech doprial by som mu ho viac ako predtým Sarimu alebo Allegrimu. Veľmi mu držím palce, ale ja si myslím, že on po tej taktickej stránke ešte ako tak je tréner fajn, aj na Nováčika. Hral vlastne 20 rokov vrcholný futbal, majster sveta, hral pod trénermi ako Conte, Ancelotti, Trapattoni a ďalší. No, Trapattoniho som sa možno zmýlil, ale proste hral pod špičkovými trénermi. Takže nejak tú taktiku ovláda, aj ten systém, ktorý on hrá, ten, to 4-4-2 s prechodom na troch obrancov. Pri útočení celkom je to také sympatické, ale podľa mňa, ako keď si pamätáte, sme rozoberali Pirla v prvom dieli, nejde o to len akýsi taktik, ale akýsi psychológ a podľa mňa u Pirla dosť absentuje tá psychologická stránka trénerstva. Ja vidím na tých hráčoch, že oni ako keby do toho zápasu šli nemotivovaní a práve to som očakával od Pirla, že ako hráč, ktorý hral za veľké kluby AC a Juventus, vie, čo znamená nosiť takto prestížny dres na sebe. A preto vie to vysvetliť tým hráčom a povedať im, že jednoducho musia nechať každý zápas život na ihrisku za takýto dres. Ale presný opak sa stal a tí hráči doslova idú na to na ihrisko si to odbehať s tým, že no, tak možno Ronaldo dá nejaký gól a vyhráme a ideme večer na pivo. Mám z toho taký dojem, čiže... Vieš, presviečam sám seba, že mu verím, ale je to už také podlomené z mojej strany. Nie som už tak presvedčený o tom, a ak neskončia, ale som presvedčený o tom, že ak uhrajú prvú štvorku, tak ako tréner zostane. Neurobia to, čo so Sarim, hoci Sarri vyhral dokonca Scudetto, neurobia to, že odchod, že sa nám tá hra nepáčila, proste podľa mňa Pirlovi to podržia s tým skrz, že si nováčik, máme s tebou dlhodobé plány, ideme ďalej, ale ak by tá Liga majstrov vyhorela, určite by letel. Ak by boli v podobnej situácii Allegri alebo Sarri, že by boli vlastne vypadli v 8 finále, boli by tretí, bez ohľadu na to, aká je situácia za tým, prestupy, nákupy, odchody a tak ďalej, myslíš si, že by už boli vonku títo manažéri? Určite. To je všetko, hej? OK. Že myslíš, že má Pirlo nejakú takú tú ochranu, poviem to, ruku? Jo, určite, tak jednak, jak už říkal dobře Mogi, je to nováček, je to pro něj jako jedno z prvních angažmá, je tam nějaké očekávání, že by v tom klubu mohl zůstat dlouhou dobu. A je to legenda klubu vlastně, udělal toho pro Juventus hodně, nebo legenda, no, nevím jestli úplně legenda. On je legenda AC podle mě, ne je legenda Juventus. No, povedzme to legenda světového fotbalu. Italského, ale i světovýho, no. Takže takhle, je to jinak. Je to hráč, který toho pro Juventus hodně udělal. Určitě. A vyhrál, byl vlastně v téhle nejúspěšnější éře
kdy vyhrávali prostě, kolikrát se vyhrál ten titul? 8krát v řadě? 9. No, tyhle, 9. Takže dvakrát finále Ligy majstrů, čiže... No, takže myslím, ho určitě 100% se k tomuhle přihlíží, jako, a to je jasně vidět, Allegri i Sarri odešli po tom, co vyhráli titul, tam jako ta odpověď jako, je vlastně už jako, ta odpověď se odpověděla sama po tom, co udělali to vedení předtím. OK. Lenže, vieš, viete, aj trenéri ako Allegri a Sarri, oni brali myslím 7 alebo 8 miliónov ročne. Zatiaľ, čo Pirlo bere 1,5 milióna, tak povedzme si, čo chceš za 1,5 milióna. Jo, tak? Prej, ja bych tam klidne šiel i za 0,5 mega, pokud by to bola eura. Úplne v pohode. Nie, len narážam na tú odpoveď, vieš, že či by za rovnakých výsledkov vyletel Allegri aj Sarri. No jasné, že by vyleteli, veď brali 5 násobok toho, čo Sarri. Ktorý rozumie... Perla. Otázka, ktorý rozumie, že by vôbec vzal ten Juventus, pretože za mňa vziať ten Juventus vtedy, no horšie na tom bola už iba asi Barcelona, že vziať Barcelonu pre mňa bolo horšie ako vziať Juventus, ja si myslím. Skrz to manažovanie. Tak to nepovedal by som, neviem, či skáčem do reči, alebo ja ne, alebo či môžem hovoriť. Nepovedal by som, že to bolo až také hrozné, že kto by vzial ten Juventus, lebo predsa bol najprv podpísaný Pirlo, až potom sa robili prestupy. Ak by tam prišiel Aouare, jak sa hovorilo, a boli tie prestupy chytrejšie, ten Juventus mohol byť úplne inde. Ten Juventus nejakým iným trénerom mohol byť úplne inde, čiže viem si predstaviť, a akože dáme raketu Guardiolovi, poď a prišiel by, dostal by tam dvoch, troch hráčov a Juventus by bol tak inde. Je ťažko povedať už teraz, kedy je už Juventus v takom stave, takáto sezóna je za nami, alebo nie ešte za nami, už je skoro za nami a v takéto štádiu sezóny sme. Neviem, či by som to tak deklaroval, že, lebo Juventus oberal dobrým smerom, vzal Pirla, kúpil Kiesu, zobral Kulusevského, podpísal McKennieho na hostiovanie, prišiel Morata, ako ten klub sa išiel tým dobrým smerom, čiže že to momentálne nevychádza. Netvrdil by som až to, že kto by iný zobral ten... Ja si myslím, že keby sme to ponúkli, kto trénuje teraz Paríž, jak sa volá? Pochettino. Keby sme Pochettinovi to ponúkli, podľa mňa by prišiel trénovať Juventus. Ja si tak myslím, čiže nebola to taká otázka, že vtedy už nikto po Sarim nechcel nikto trénovať Juventus a jediná možnosť bol Pirlo. Ja len tvrdím, že to bola veľmi náročná úloha, že proste Koeman v Barcelone mal náročnejšiu úlohu, určite, a potom proste post manažéra Juventusu za mňa v tom minulej sezóne, tam iné týmy, ak aj mali nejaké problémy, určite neboli tak veľké, čiže akože... Podľa mňa si Pirlo na seba zobral akože obrovskú robotu. Ako Koeman väčšiu, ale Pirlo na to, že je nováčik, akože brutál si naložil. Jo, to jo. Jasne, len potom pozrieme sa aj to vedenie. Tým, že vlastne spravilo rozhodnutie, že zoberieme úplne neskúseného trénera, tak aj to vedenie by malo logicky trošku zľavniť zo svojich požiadaviek a nemôže jednoducho doslova tolerovať Pirlov neúspech. Malo by to tak byť, ale sme často svedkami, že to tak nie je. Bez Chelsea. Bohužiaľ. Napríklad Chelsea, ktorej sa ale krok nakoniec s odvolaním Lamparda zatiaľ akože vypláca. Luky, myslí si, že keby to netrénoval Pirlo, že by ten klub bol na tom lepšie, oveľa lepšie? Dajme tomu ten Pochettino. Neříkám, že oveľa lepší, ale myslím si, že by teďka bojovali o ten titul. Really? Že myslíš, že fakt to je až tak na tom Pirlovi? Neříkám, že je úplně špatný, ale věřím tomu, že kdyby tam byl někdo zkušenější, tak věřím tomu. Neříkám, že by byli první, pravděpodobně by teďka byli druhý, ale myslím si, že ten náskok by byl asi jako menší. Já bych skoro povedal, že nevypadli bychom z Ligy mistrů. Jo, tak to se může stát vždycky, jako no, to je jako... To ta Liga mistrů je hrozně jako nevyspytatelná, ale v té lize tam to můžeš víc. Hele, asi jo, jak jsem říkal. Protože ten Inter taky je dobrý až v poslední době. Oni první polovinu sezóny neměli vůbec dobrou. Tak trápili covid, zranění a podobně, potom no, přišli na právě. To ale víš, že taky hodně jako ztráceli. No. Takže jo, věřím tomu, že kdyby tam byl někdo zkušenější,
a kvalitnější, takže by byl Juventus momentálně v aktivním boji o titul. OK, zaujímavé. Každopádně od Pirla sa jedna poslední věc. To neznamená, že Pirlovi třeba do budoucna jako nevěřím. Já věřím tomu, že on může být kvalitní trenér, že prostě zlepšuješ se postupně a tak dále, ale jenom v současnosti prostě to. Ako já si to tiež myslím, že podle mě to nie je až taký průser, ale zase nemůžem ho ani úplně prechválit. Ale zase nemyslím, že ako zatiaľ vyslovene sklamal. Mňa osobne nesklamal, drží si to, čo som asi očakával. Proste nejaké druhé, tretie miesto, na ten titul to nebude, to som už tipoval vlastne v úvode sezóny, som povedal, že ten titul tam proste nepôjde, to sa mi zatiaľ vypláca, čiže ja nie som ani sklamaný, ani nejakú prekvapený. Proste to, čo som očakával, si akože Pirlo plní a za mňa osobne ja som veľmi zvedavý, ako si poradí s ďalším letom, a potom to viem tak hodnotiť už viacej, pretože už tam bude rok a pol, respektíve rok a niečo, prídu nejaké nákupy a už si poviem OK, tak nevychádza to, respektíve áno, je to pozitívne, zlepšujeme sa, tak prečo potom Pirla meniť. Jo. Čiže Pirlo za mňa splňa to, čo som čakal a nemôžem to hodnotiť, určite negatívne, povedal by som, že neutrálne. Každopádne poďme na takú poslednú tému, ktorú tu máme. Rozprávali sme sa o záložníkovi, ktorý by mal prísť, respektíve doslova až musí prísť. Luky, otázka na teba, čo ďalej riešiť v Juventuse? Za mě je určitě i otázka, jakým stylem se vlastně vůbec bude hrát. Že to je taky jako důležitý. Jestli se zůstane u toho 4-4-2, za mě ano, tak nový útočník. A Mora to bych nepodepisoval. OK. A na lavičku teda žádný útočník. Mogi rozprával, že je to dost důležité, že prostě Ronaldo Morata nestačí, že tam nemáš potom nikoho jiného. No tak jako počítám s tím, že by došel určitě ještě někdo, ale to už by byl podle mě hráč ve stylu Giroud. Mm-hmm. Víš, že prostě někdo starší, zkušenější, kdo to by úplně stačilo. Nebude stát moc peněz, že ta lavička tam podle mě, víš, že furt v tom útoku může hrát i Kudu. A máš do útoku nějaké jména, které by si tak jakože sleku tě napadnu? Uf, ne. Podpis Depaya? Super nápad, výborný jako no, yes. Aguero? Jo, ne. A ne, nešel bych do něj, ne. Je no já nevím, ty vole, no. Jakoby Aguero je fakt jako top hráč, ale ty vole, on bude chtít brutální plat. Hele, kdyby šel Aguero do smlouvy 1+1, tak bych do něj šel, ale to on nepůjde. Já bych se do Aguera nešel, já jsem ho len tak nastrelil, já bych se do něho nešel. Jo. Já v momentě, kdybych chtěl smlouvu roční plus s opcí, tak asi bych do něj šel. Mně se páčí právě Kulenaldovi, tak trochu ti skočí, mně se páčí Kulenaldovi útočník typu taky, že Benzema. Ed Morata to splňuje dokonale. A mně by se líbil i ten Depay ale tam. Ale toho bych si dovedl představit spíš na tu pozici náhradníka. Čo by asi ale robit jako nechcel možno. Možno. Možná, no. Možná, to je otázka, no. Mm-hmm. Čiže záložník a útočník, ľavý bek vôbec? Jo. Pretože za mňa ľavý bek priorita tiež. Pokud zbydou peníze, OK, ale priorita je za mňa hlavní finance by měly jít do středního záložníka. To je jasné, to my se bavili. A potom jako druhý do útočníka a do dvou útočníků. Akorát ten jeden by měl být vyložený jako lavičko. Ale že Morata nie. Já osobně bych Moratu nešel. Já osobně bych šel Depay plus někdo. OK, Mogi, co podle těba můžeme očekávat od Juventusu v letě? Samozřejmě bude se to odvíjet od Ligy majstrov a tak, ale berme tomu, že se to stane, že budu v té Lige majstrov. Čo od nich môžeme očakávať? Áno. Tak ja očakávam príchod Locatelliho. Tam ten záujem Juventusu je fakt reálny už viac menej rok, lebo už sa ho snažili získať aj v lete, ako posledné leto. Takže príchod Locatelliho, myslím, že tam je to presne hráč, ktorý do zálohy nám zapadne. Taký ten tvorivý záložník. Dobre stávaný, má prehľad v hre. Podľa mňa výborný kauf to bude. Takisto útočník. Ja si myslím, už ste spomínali toho Depaya, ja si práve myslím, že Depay bude naša ďalšia posila zadarmo. Nepôjde do Barcelony, ale pôjde k nám. No a potom ešte by som
neostal v zálohe len pri tom Locatellim, ale ešte aj ten Aouar z Lyonu, ktorý je ako oveľa ofenzívnejšie stavaný ako Locatelli. Proste dvaja záložníci musia prísť. Dvaja z hry von, Ramsey a jeden z dvojice Bentancur, Rabiot tiež. Hej, takže to by sme mali dvoch záložníkov, no ten jeden útočník. No a čo sa týka krajov obrany, tak v podstate tam treba zdvojiť post Alexa Sandra, keďže Frabota je príliš mladý, toho by som šupol niekam hosťovať. Bernardeschi, ten si myslím, že ten sa už ani ako podávač lob nechytí, to podľa mňa, z môjho pohľadu je to zbytočný hráč a nerobiť z neho na silu ľavého obrancu, radšej dať hráčovi priestor niekde inde, nech sa ďalej rozvíja, predsa ešte není taký starý, aby sa nemohol zlepšiť, ale nebrzdiť ho a nepretvárať ho stále každý rok na inú pozíciu. No a ešte takisto by som uvažoval potom nad stopérom, ale ide o to, či sa Chiellini rozhodne skončiť alebo neskončiť. Hej. Ja dúfam, že neskončí, ale ak skončí, tak určite za ňo priviesť nejakú náhradu. Neostať len pri tom, že si necháme Ruganiho, ktorý sa možno vráti z hosťovania, alebo Romero z Atalanty, ktorý aj keď Atalanta ho pravdepodobne odkúpi, ale určite by som potom riešil za Chiellinho nejakú kvalitnú náhradu. Myslíte, že to môže toľko nákupov urobiť cez to leto skrz pandémiu? Myslím, že áno. OK. A ešte taká jedna vec. Spomínal si teda, že útočníka, či očakáva, že Pirlo ostane pri tomto rozostavení 4-4-2, lomka 3-4-1-2? Áno, myslím si, že Pirlo pri tom zostane, len konek, ak to všetko dobre dopadne, tak v lete si bude môcť konečne to mústvo prispôsobiť sebe, lebo on viac menej teraz dostal tých hráčov, dostal to mústvo kompletné, tu máš s týmto hraj a vidíme tam tie rôzne pokusy, hej, že Ramsey hraje z krídla, pričom vieme, že on vôbec nemá čo robiť ako ľavý záložník a také tie finty, čiže nech si vybuduje mústvo podľa seba, na svoju taktiku a potom uvidíme, už keď potom zlyha, tak je potom fakt ešte primárny tréner na Juventus, ale keď si vytvorí to mústvo podľa seba, tak mohlo by to byť oveľa Depay, lepšie. Spomínal si Depay, ale ráta s tým, že aj Morata by sa podpísal, alebo Depay za Moratu? Ako som hovoril, treba o jedného útočníka numerický plus. Hej, čiže aj Morata, aj Depay, alebo prípadne zobrať toho Depaya na úkor Moratu a priviesť nejakého niekoho mladého do útoku, ale jednoducho nejaký ďalší útočník tam musí byť. Ja hovorím aj to, že náš ten káder je numericky úzky, hej, máme na 22 hráčov, keď z toho odratráme troch brankárov, tak vlastne sme na 19. Tam je problém ten, že tam máme nedostatok odchovancov a tým pádom nemôžeme mať ten káder nabitý na 25 hráčov, čo je veľa. Kde sa hovorilo, že je zbytočne taký luxus a teraz vidíme, že keď sa zrania 2, 3, 4 hráči, odrazu tí hráči chýbajú, keďže sa zápasy hrajú každý tretí deň. No a aj to ma trošku zapírila mrzí, že on tých dorastencov sa nejako ako keby bál skúšať. Aj videli sme to v poslednom zápase s Beneventom, Dybala zranený. Hral na ihrisku, boli v podstate všetci, povedzme, že ofenzívni hráči, hej, Chiesa, Kulusevski, Ronaldo, Morata a on tam už nemal koho ďalšieho dať. Prečo nemal? Prečo si nezobral z U23 niektorých hráčov na lavičku? Veď má tam hráčov ako Marquez, čo prišiel ako odchovanie z Barcelony, je reprezentant Španielska v mládeži, neviem, potom Korea, alebo napríklad, neviem, či ste registrovali, v zime prišiel Ake, ktorý hral v Marseille, síce hrával len posledných 10 minút, ale 10 minút v Lige majstrov znamená, že v 18 rokoch niečo asi vieš. Prečo Pirlo nedal na posledných 10 minút hrať tých mladých hráčov. On stále tam drží toho Dragusina na lavičke, pravého obrancu Diparda a to je všetko. Ale z ofenzívnych hráčov sa bojí vyskúšať kohokoľvek. Ja si myslím, že už keď sú tí hráči vyčerpaní v posledných minútach, tak aj ten 18-ročný Fagan so svojou drzosťou urobí viac ako nejaký Rabiot, ktorý tam behá z posledných síl. Súhlasím. Čo týka toho ľavého beka, je tam nejaké meno, ktoré máš také, že vysnívané, respektíve špekuluje sa o niekom?
No spekuluje sa o Emersonovi z Chelsea, tento, vlastne ten naturalizovaný Talian Emerson Palmieri, ale takisto netreba zabúdať, že my máme 21-kára Pellegriniho na hosťovanie v Janove, aj keď to hosťovanie je úplný fail, keďže on tam absolútne nehráva a išiel tam práve s tým účelom, aby hral pravidelne, aby sa pred majstrovstvami Európy dostal do formy a úplne, že v podstate Frabota ho prešťal jak v Juve, asi tak aj v reprezentácii je tam Frabota na úkor Pellegriniho, čo je škoda. Mne napadlo napríklad Gosens z Atalanty, ktorý hraje toho wingbacka, čo by mohlo sa hodiť, ak by Pirlo chcel zotrvať pri tom rozostavení, tak práve ten Gosens z Atalanty na toho ľavého wingbacka, to mi tak akože napadlo. Každopádne... Áno, len ti skočím do reči, ešte Gosens, akože určite to by bol fantastický nákup, ale už keby prišiel Gosens, tak už ho ratajme ako náhradu za Alexa Sandra, pretože pochybujem, že Alexandro by hral v základe a Gosens by prišiel na lavičku, respektíve opačne, to by bol veľký určite, takisto áno. Luxus. Hej, takže, ja dlhodobo Alexa Sandra už nie, takže ja to rátam tak, že ja by som ho radšej menil za toho Sandra. Ja neviem, ja už Sandro... Pre mňa je ten Alex... No, pre mňa je Alexandro strašne nemastý, neslaný, proste ten hráč je tak nezaujímavý svojou hrou, on si to tam odbeha na tej ľavej strane vo výkluse, v žiadnych rýchlych šprintoch, center žiaden, proste strašne nezaujímavý hráč a ja som nevidel za tie roky, čo tam je v Juve nejaké od neho zlepšenie. Súhlasím, ja by som tiež išiel proste po jeho náhrade a priviedol tam kvalitu. Za mňa v dnešnej dobe nemať kvalitných, presne tak. Nejaké živé ľavé krídlo. Mám tu aj ďalšie mená, síce Angelino z Lipska, asi je to nereálne, to by bolo úplne že luxus, alebo Kostic z Frankfurtu, to sú také mená, ktoré hrajú tých wingbackov a sú fakt parádni. Čiže to je taký môj zoznam. Vlado, čo ty? Bavili sme sa o záložníkovi, čo ďalej? Dobre, ako o zálohne budeme hovoriť stále dookola, je tam za mňa tiež Locatelli a Oar. Ak by sme ešte skočili do toho Pogbu, že výmena Dybala Pogba, tak ja si myslím, že Pogba už na Pogbu už je neskoro. Pogbu už je neskoro, že skôr by som šiel po tých dvoch. Čo sa týka obrany, ja za mňa určite by bolo chytré predať Demirala. Demiral má dosť veľkú cenovku. Chiellini ho podpísať ešte na rok, predať Demirala, kúpiť nejakého stoper, nebudem teraz hovoriť o menách, ale určite nebudem hovoriť o nejakých takých zadarmo podpisoch, jak je Alaba a spol, čiže to mi nepríde ani akože smerom do budúcnosti, OK. Ale Demirel je dobrý stoper, ale je strašne labilný. Je strašne labilný a veľa chyb, však videli sme aj teraz v zápase s Portom, tam vyrobil penaltu a to sa nemôže zastaviť takému hráčovi v takýchto dôležitých zápasoch, čiže jeho by som určite predal a tým pádom získaš peniaze. Tuším, že Liverpool nám núkal za neho 50 miliónov, či je to pravda, či nie, ale ako tam je cenovka vysoká, čiže za to sa dá kúpiť aj nejaký dobrý stoper, podpísať nejaký stoper a aj ostatné peniaze niečo iné. Určite by som si vedel predstaviť, za mňa určite by trval aj na pravú stranu, hoci tam na tej pravej strane vie zahrať Danilo, je tam stále Cuadrado, ale Cuadrado nebude do nekonečna, aj keď je to môj miláček, nebude do nekonečna hrať. Tak ja by som si vedel predstaviť... Čiže sa to dá zalepiť vlastne za ten jeden prestupák. Za mňa Cuadrado to ešte ďalší rok úplne v pohode zvládne a... Rozumieš. Podľa mňa sa to dá zalepiť, lebo sa to kľudne dá spraviť takým štýlom, že Hakimi príde k nám na hosťovanie. Tak, jak sme to spravili pred rokmi s Cancelom, keď bol Cancelo v Interi jeden rok a potom Inter ho neodkúpil. Ale to by musel mať Inter problémy finančné. A ich má. To už je veľká špekulácia. No, ale je to špekulácia, ale za mňa je toto úplne reálne. Určite na ľavú stranu Gosensa, alebo na také veľké obrovské mená, do takých tých najlepších si myslím, že nie, lebo za mňa neviem, či vôbec reálne bude mať niekto o Alexa Sandra taký enormný záujem. Možno o neho niekto bude mať záujem, ale tam nebudú z neho nejaké prachy, že ho predáme za 50 miliónov a neviem, ešte ošetríme na plate. Čiže tým pádom tam u mňa to nie je reálne, čiže možno ten Gonsens, možno
neviem, netuším, ako z tých mladých, ale za mňa je útok určite, ale ja si myslím, že Juventus bude ísť takto. Buď budú sa snažiť predĺžiť znova hosťovanie pre Moratu, lebo ho určite neodkúpia. Ak im to nevíde, podľa mňa už aj tak pracujú na tom, aby dotiahli naspäť Kina z Evertonu, nie z PSG, lebo on nepatrí PSG. A my máme takú, alebo mali sme takú gentlemanskú dohodu s Evertonom, keď sme ho predali do Evertonu, že tie 2-3-4 roky ho môžeme od nich ako naspäť odkúpiť. Tam nebola dohoda, opcia, že my ho môžeme cez opciu. A je tam taká gentlemanská dohoda, že oni nám ho späť predajú. Čiže tam sa podľa mňa bude teraz určite pracovať. Ono sa aj minulý rok pracovalo na príchode Kina, ale nakoniec to nevyšlo. Takže ja si, že teraz všetká pozornosť sa bude venovať tomu, aby prišiel Kim. Ak nepríde Kim, bude sa podpisovať Morata iba s tým štýlom, že sa predrží hosťovanie. To je za mňa OK. A ďalší bude Depay zadarmo. Mm-hmm. Čo si myslím aj ja, že asi jeho presvedčia k nám za nejaké prachy zadarmo. Luky, úplne taká posledná na teba otázka. Ty si dlho sa Alexa Sandra zastával. Ako to vidíš teraz a či by si šiel po tých iných menách, ktoré som napríklad ja načrtol? Jako kdyby měl přijít Angelino nebo Gosens, ty vole, tak to je jakoby OK, víš, to je trošku jiný svět zase. Ale Angelino bude drahý, ten Gosens asi taky. Gosens nemusí být až taky drahý, podle mě. Díky za talenty, víš, jako. Gosens okolo 40 stojí. To je prostě ramec, že jo, ty vole. Mně to furt jako, dal by se říct, přímý konkurent, že jo, nebo Atalanta posílí svého konkurenta, je to něco jiného, než kdyby ho měli prodávat do Anglie, do Španělska nebo do Německa. Angelino, ten bude brutálně drahý, teďka teprve přestoupil do Lipska, že jo. Na druhou stranu, keby mal Inter peniaze, tak oni za mě jdu po Gosensovi taktěž. Ty vole, keby byl Gosens v Interi, vie si to představit? Gosens, Hakimi, Wingbeci, to by byla úplná. To jo, ale já bych, určitě. No, ale tak neposerme se. Ale spíš o co mě jde, tak pro Inter je levej wingback priorita číslo 1, pro Juventus priorita číslo 3 a na to je potřeba taky koukat. Otázka, či jsou finančné možnosti Interu také, že či si to můžu dovolit. Víš, či si Juventus nemůže skôr dovolit koupit svoju prioritu číslo 3 a Inter ani prioritu číslo 1. Ale v momentě, kdy na to budou peníze, jednoznačně. Ale pro mě priorita záložník, útočník a když zbydou ty peníze, tak je levej back. Ale pokud se nevyřeší výborný záložník a výborný útočník, tak je podle mě k ničemu řešit toho levýho beka. Dá se to vyřešit možno podpisem toho Depaya, co jsme už načrtli. Zadarmo presunout peníze na toho levého beka a zrazu máme troch futbalistů. Jo, ale musel by si k tomu prodloužit hostování Morata. Je to tak? S tím rátem. Jo, ok, tak v tom případě jasně. Pokud by to bylo takhle, že podpis Depaye, nákup Aouara a prodloužení hostování Moraty, tak jest, tak jako, že Gosens by dával určitě smysl. A Gosens, tam se počítám, takto chlapci, nerátáme, že v této době se budou robit nakupy na drevo 40 milionů na drevo, 50 milionů na drevo. To. Čiže ak se bude to robit chytro a dáme vám teraz 5 miliónov, a budúci rok vám dáme 35, alebo sa to rozhodí do viacerých rokov, čiže... Samozrejme, to tak... Určite, keď to bude takéto... A v momente, kedy sa dohodneme s Atalantou a pustíme ich nejakého hráča, máme takisto nejakých hráčov za väčší, tam sú Fadžiovi, Frabota a takých, ktorých môžeme nejakých mladých ponúknuť za nejakých týchto. Hovorí sa, že s Lyonom máme, skúšame dohodu, je tam Deschelio, náš Deschelio plus 40 miliónov a máme Aouara, čiže a nie je to taký ranec, jak to bolo minulý rok, ktoré za neho pýtali 100 miliónov, alebo nejakých 80, čiže dá sa to chytro spraviť a keď sa to spraví takým systémom, môže prísť aj Gosens, môže prísť aj Aouar a môže prísť Depay zadarmo Ja ťa len doplním, všetky prestupy sa takto robia, že proste na splátky, pretože napríklad Barcelona už vám predala Artura, ale oni ešte brazilskému klubu, neviem teraz, kade prichádzal, ešte ani nevyplatili toho Artura celého. Ešte stále im dlžia. Takže... No, robí sa to, ale nie všetky. Robí sa ale to, už väčšina v dnešnej dobe tak funguje. Ale robí sa. Čiže samozrejme, my ešte nemáme ani kysu splateného. Je to tak. Treba vyplácať aj iných hráčov. Nielen to, že keď sa už je vyplatený a my ho tu máme. Určite áno. Luky, ja som vyčerpal všetko. Tak to znamená jenom jednu vec? Víš jakou? Nie.
tak to je chyba. Můžeš poděkovat. Ne, hele, děkujem klukům, že dorazili na tady krásný 2-4 hodinový povídání o Juventusu, že to s náma zvládli, že nás úplně ne to, jak se říká slušně, neposlali do prdele. A tak, vidíme se zase příště, jak s váma, tak s váma. Tak se mějte přesně tak, jak chcete. Ahoj. Ahoj. Čau.